Dobrý večer, je 28. septembra. Septembra, Veronika, je októbra, 28. septembra 2018. Od mikrofónu vás zdraví Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak tu budeme nasledujúce 2 hodiny. Dnes máme monotematickú reláciu vzhľadom k tomu, že je opäť piatok a tešíte sa aj my. Témou je vlastne to, čo sme včera nestihli, a pozrieme sa teda na Assangea. No a potom v druhej hodinke je Vox Populi, Vox Dei, a môžete volať a písať, čo chcete. No nie, čo chcete, ale k veci. Aspoň k veciam, ktoré sa udiali tento týždeň. Hneď teraz na začiatku vás poprosím, že všetci, ktorí ste sa do tejto chvíli, to je 20. hodina, 1. minúta, prihlásili na tú besedu, všetkým 12. pošleme potom presne adresu, kde sa to bude 13. o 16. konať. Čokoľvek príde po tejto chvíli, akákoľvek prihláška, ja sa ospravedlňujem, ale naozaj už nemáme miesto. A tí, ktorí tam prídete, tak zistíte, že prečo. Dovolte mi, aby som privítal kolegu Ľuba Hudia. Dobrý večer. Zdravím všetkých poslucháčov, ktorí nechcú byť konzumným stádom a sú realistami. V záplave mainstreamovej demagogie Infovojna poskytuje fakty a argumenty. Morty len a voľne byť, ako byť trendovým otrokom. Ja rozmýšľam, že kde začať, lebo neviem ani kde začať. A začnime u Orbána. Predseda maďarskej vlády Viktor Orbán dnes ostro kritizoval eurokomisára pre migráciu, vnútorné veci a občianstvo Dimitrisa Avramopoulosa v súvislosti s jeho vyjadreniami na prebiehajúcom valnom zhromaždení OSN v Novom Yorku. Orbán v pravidelnom piatkovom rozhovore pre verejnoprávny rozhlas Košut Rádio vytýkal eurokomisárovi jeho vyhlásenie, že migrácia je dobrá a že v nej treba pokračovať a realizovať prisťahovalecký program. A nech mi niekto vysvetlí, možno pán Hudia mi vysvetlí, že či Avramopoulosovi prepína, alebo je to nejaký šil, nejaký agent z Jeruzalému, ktorý chce úplne Európu rozložiť. Nie, Avramopoulos má jeden obrovský nádherný plat, to je jeho motivácia, lebo tie európske hodnoty sa stvrkli na to, že kto bude v bruselských štruktúrach a bude mať nádherný príjem a zabezpečený dôchodok, tak je schopný tárať nezmysly dve na tri. A vôbec ho netrápi, že akú budúcnosť vlastne pripravuje Európanom, Európe. A to je väčšine tá otázka, ktorú si kladieme. Dobre, tak aj keď sú tí ľudia takto predajní, takto kúpiteľní, pretože žijú v úplne inom svete, to je jak Beňová, keď hovorí o Slovensku a žije úplne v inom svete, aj so svojimi kamarátkami a kamarátmi. A kde tí ľudia potom, keď takto zničia tú Európu, keď usilovne pracujú na tom, aby tu vyvolávali konflikty, napätie, že kde oni potom odídu, alebo kde chcú žiť, alebo teda už majú pripravené tie zadné dvierka, že kam si pôjdu. Pretože to, čo tárajú, sú nezmysly. A nie sú to 15-roční pseudohumanisti, nie sú to 18-roční alebo 20-roční príslušníci Antifa, ktorí sa považujú teda za veľkých bojovníkov s tým, že nám všetkým predvádzajú určitú ľudskosť, a keď sa vám to nepáči, tak dostanete palkou medzi oči. A toto sú dospelí ľudia, ktorí už majú určité skúsenosti za sebou, aj scestovaní. Neverím tomu, že Avramopoulos nebol nikde inde, len v Atenách a v Bruseli. Ale zrejme nechodí po uliciach, asi sa vznáša vrtuľníkom a pristane v jednej slonovinovej veži a vystúpi do ďalšej. Lebo keď vidia tú realitu okolo seba, to znamená, že klamú. Klamu, lebo vedia, že za takúto agendu sú krásne peniaze. Ale čo pripravujú? No Merkelová nepripravuje nič svojim deťom, pretože žiadne nemá, Macron ďalší a rôzne tie kreatúry. Ale čo oni pripravujú ako budúcnosť Európanom? Takže skutočne je zarážajúce, že ako môžu takto tárať a klamať a pokračovať v tom. No a Orbán povedal, že Avramopoulos sa nikto nepoveril tým, aby presadzoval postoj, ktorý je v príkonom rozpore s postojom časti členských krajín. Dodal, že mnohí na tomto kontinente nedadarmo čakajú budúcoročné májové voľby do Európskeho parlamentu, aby sa konečne zbavili takýchto ľudí, ako je Avramopoulos. Orbán v reakcii na otázku moderátora vyjadril nádej, že zo svojej pozície odíde aj šéfka diplomácie Európskej únie Federica Mogheriniová. No a poďme sa presunúť. Poslucháč ma pred reláciou upozornil na rozhovor, ktorý mal súdruh Lajčák
a v RTVS, na dvojke to bolo, niekedy 20. to natočil, ale je to k tej Marakešskej dohode, všetci chcete vedieť, čo to je, aj Ľubo to chce vedieť, a ja to chcem vedieť, a pán Lajčák povedali, tak si ho vypočujme teda. Vy ste sa podielali aj v OSN na dohode o bezpečnej, zákonnej a usporiadanej migrácii. V decembri by ju mali prijať na medzivládnej konferencii v Marakeši. S ohľadom na túto problematiku, čo to prinesie Európskej únii? Toto je dohoda, ktorá na jednej strane nie je právne záväzná, to znamená, je to politický dokument. Pre štáty nevyplývajú z nej povinnosti, ale odporúčania. Na druhej strane je to vôbec prvý medzinárodný dokument, ktorý sa venuje otázke migrácie, čo je naozaj paradox, že všetci sme s migráciou nejako konfrontovaní a napriek tomu sme nemali ani jeden takýto dokument. Čiže je to taký súbor... Hovorí o tom, že migrácia je fakt. To znamená, nehovorí, že migrácia je dobrá alebo zlá, ale hovorí, migrácia je fakt, nezmizne, aj keď si budeme zatvárať oči, nezmizne. Čiže poďme sa naučiť sa k nej postaviť ako k realite, poďme využívať pozitíva a poďme redukovať, minimalizovať jej negatíva. Toto je v skratke význam toho dokumentu. A pre mňa, čo je zaujímavé a zarážajúce, je, že 192 krajín sa na tomto dokumente dohodlo, akurát Spojené štáty vlastne sa odišli z rokovaní, ale dohodli sa na takomto dokumente. Kým Európska únia, ktorá má 28 členov, ktorí zdieľajú, ale mali by zdieľať rovnaké hodnoty, už 3 roky sa nevie dohodnúť na spoločnej politike k migrácii. Čiže... A čo bol problém v prípade Spojených štátov, keď odešli, spomínate? Spojené štáty nezdieľajú filozofiu, že migrácia je globálny problém a že sa dá riešiť iba spolupráci. Spojené štáty majú pocit, že migrácia sa dá riešiť stavaním múrov, a v súlade s touto svojou koncepciou sa vlastne po roku, keď sa zúčastňovali tohto procesu, potom sa rozhodli z tohto procesu odísť. No ale ak by sme všetci postavili múry okolo našich hraníc, tak potom by nielen nikto neprichádzal k nám, ale nemohli by ani napríklad naši ľudia ísť pracovať, lebo migranti sú aj naši ľudia, ktorí odišli treba za prácou, za lepšími životnými podmienkami, za štúdiom, za láskou do zahraničia. To Mne pripadá, že Lajčákovi odišiel rozum za lásku, alebo si myslí, že nám prepína. Nie za láskou, za kariérou a znovu za peniazmi. Zase sme počuli o európskych hodnotách. Pričom je to tak jednoduché. Oni stále vyčítajú, že tí populisti a tí predstavitelia, ktorí sú kritickí k súčasnému systému, ponúkajú len jednoduché riešenia. Tu je jednoduché riešenie. Pán Lajčák ako minister, to je jedno, alebo po budúcich voľbách možno bývalý minister, alebo kto vie, aký úradník, kde. Aj pani Jarmila Lajčáková. Nech vymenia svoje bydlisko a svoj vozový park za pobyt v blízkosti imigrantov, ktorí tu neprišli zaláskovaní študovať. Ja neviem, či to oni nevidia, kto sem prichádza z Afriky a z Ázie, či nevidia tie štvrte islamské, len tuto stačí prejsť do Rakúska. Nie, oni to nechcú vidieť, lebo ako hovorím, oni žijú vo svojom inkubátore a v tých slonovinových vežiach. Viem, o čom hovorím, keďže som v televízii zažil manželku, moderátorku, ktorá akurát vystúpila z Mercedesu, nastúpila. To bol celá jej oblasť a potom recepcie, takže vedela o reálnom živote, nechcem sa vyjadriť vulgárne, že čo. A prečítala to, čo bolo napísané na obrazovke a tým bola hviezda. Či už ako športová moderátorka alebo moderátorka hlavných správ. Tento človek tiež, mám dojem, že prestupuje len zo služobných aut, lietadiel a prípadne vrtuľníkov a oni budú niečo hovoriť o imigrantoch. Stále nám hovoria nezmysly. To nie sú imigranti, ako keď prišli Holandiania a Íri do Spojených štátov. To nie sú imigranti, ako keď Slováci a Česi prichádzali do západnej Európy a automaticky sa prispôsobovali všetkému. Čo nám to tu tárajú? Nech sa pozrú na tých prisťahovalcov z Afriky a z Ázie a z arabských krajín, ako sa správajú a ako žijú. A potom nech poučujú ostatných ľudí. On sa čuduje, že sa Európska únia nedohodla. No oni, úradníci, sa dohodli. Ale len preto, lebo žijú, ako hovorím, odtrhnutí od reality. Takže jednoduché riešenie. Celá táto rodina, karieristická, protekčná a bezcharakterná, keby bola umiestnená do toho multikulty priestoru, dennodenne sa s tými ľuďmi stretávala a žila v ich tesnej blízkosti, tak neviem, čo by potom rozprávali, ale takto sa to ľahko rozpráva, keď pristanete v štúdiu, odídete zo štúdia a znovu, možno sa to zdá ako stále dookola to isté, že žiaľ Bohu, áno, je to o peniazoch. Títo ľudia nemajú koncepciu, nemajú ideály, nemajú charakter.
celé ich nejaké duchovno a duševno spočíva v tom, čo vidia na výplatnej páske a na príjmoch. A keď sú tieto príjmy a výplatná páska za to, že budete obhajovať ľudožrutov, tak budete obhajovať ľudožrutov. A keď budete obhajovať jadrové zbrane, tak budete obhajovať jadrové zbrane. Ale oni prídu do masmedií a moderátor opatrne okolo nich skácka, lebo to je tiež hypotekárny moderátor, respektíve redaktor, ktorý sa tiež trasie o ten svoj post. A v tej atmosfére strachu nám budú niečo hovoriť a hovoriť o tom, čo bolo za komunizmu, čo bolo v 68., čo bolo za normalizácie. Oni to všetko vytvárajú. No, ja len chcem, čo som ja sa zarazil, že Lajčák nás naozaj má za blbcov, že no, postavíme plot, alebo teda múr, a už ani naši nebudú môcť zvonať. A toto je čo za strašenie. Poprvé, v Spojených štátoch on nechce stavať múr. Maďari nepostavili plot z toho dôvodu, že nikoho nevpustia, nikoho nevypustia von. Aj ani za Komančov sa toto nedialo, aj za Komančov sa chodilo aj von, aj dnu. Takže neviem, o čom Lajčák točí. Druhá vec je tá, však Spojené štáty prijímajú imigrantov. Maďarsko tiež prijíma imigrantov. Nie len Bubušov, plno Nemcov, plno kdejakých Rusov a neviem čo. Prijímajú, jasne, že prijímajú. Takže to nie je ten plód, alebo ten múr je na to, aby sem nechodil hocikto ku nám do Európy. Lebo podľa toho, čo Lajčák hovorí, potom ona si doma nemá dvere vonkajšie. A môže tam hoci kto si nakráčať, ako chce, no tie dvere má tam nie od toho, že nikoho nechce vpustiť do domu, alebo že on a jeho panička nechcú z toho domu výjsť. Nie. Tie dvere má presne na to, že vpustí do toho domu vtedy toho, koho on chce. A strašiť ľudí teraz týmto, že nebudú môcť cestovať, a ako neprijete, to nebudú bubuši, tak ani ty nikam nepôjdeš. No tak. A ja neviem, kto je ochotný mu tieto reči nejakým spôsobom spapať. Neboj sa, existujú takí ľudia a v rôznom veku. Existuje rozpätie od Karolíny Farskej až po Benčíka. Takže to máš ako od stredoškolákov až po dôchodcov. Existujú takéto typy prostoduché, ktoré veria týmto táraninám. Alebo vedia, prečo ich šíriť ďalej zo zištných dôvodov. Kancelária prezidenta Slovenskej republiky sa rozhodla, že už nebude ďalej porušovať zákon a poslala teda Judite, sme tu v stredu o tom bavili, poslali jej zoznam tých, čo boli v tých turbulenciách medzi Mexikom a Bratislavou. A zase kvôli nevidiacim poslucháčom, dobre, čítam, je to krátke. A, lebo je to zase publikované ako JPGčko. No, kancelária prezidenta Slovenskej republiky je nejaká Henrieta Hajtová, nie Hejtová, nie, hlúposti nerozprávajte, Hajtová sa volá, z tlačového oddelenia, napísala, ako keby sa nechumelilo, ako keby nebolo, čo som vám minule čítal, to odvolanie plné samozrejme jedovatých a uštipačných slov zo strany Judity Lašak. Na to sa nereagovalo absolútne, ako keby tam pre Šermona dala nejakú žiadosť prvýkrát v živote. Však toto bude mať samozrejme do hry. Vážená pani Judita Lašáková, kancelária prezidenta Slovenskej republiky bola dňa 19.9. kancelárii doručená vaša žiadosť o sprístupnení informácií týkajúci sa zoznamu osôb, ktoré sa zúčastnili oficiálne štátnej návštevy Mexika spolu s rezidentom Andrejom Kiskom v dňoch 22 až 24 novembra 2017 v Mexiku. Na základe vašej žiadosti o informáciu podľa zákona číslo 211/2000 zbierky zákonov o slobodnom prístupe k informáciám o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov vám zasielame nasledovný zoznam. A prečítam vám tie mená, čo tam boli teda v tých turbulenciách a tí čo im niektorým z nich im asi prišlo nevoľno, neviem. To sa treba spýtať pána Kaliňáka. Andrej Kiska, Andrej Hrnčiar, Štefan Rozkopál, Tomáš Ferko, Marian Adam, Monika Himpánová, Marcel Marušiak, Miroslav Lóci, Patricia Kordiaková, Martin Vavrík, Miroslav Volner, Roman Krpelán, Rastislav Gál, Pavol Čobírka, Ivona Podolánová, Martin Basila,
Pavol Sovák, Pavol Šajgalík, Michal Polgár, Henrieta Hajtová, aha, nie, oh, to je tá, Tomáš Kuchárik, Michal Jemgard, Petr Molnár, Oskar Flores, Pavol Apoleník, Vít Koziak, Marian Jakubovci, Peter Bátor, Vladimíra Ledecká, Kristýna Sabová, Václav Mika, Katarína Hladká, Francien Bauer, Michal Adam, Marian Garaj, Zuzana Viňanská a Michal Polgár. Tak, toto sú mená. Týmto ste zaplatili všetko od pol deci až po MOP a čistiace prostriedky. No a dnes ma posluchač Ľubo upozornil na blog tejto Mirky, jak sa volá, nie je Todová. Kernová. O médiách. Hej, ja som tam, mi to poslala, ona tam niečo vyplakáva, že v Ružinovej Zemavek v knižnici a neviem čo. A nebudem samozrejme sa k tomu vyjadrovať, lebo to je také dielo takého aparáčika, ak viete, pamätáte si, čo bol aparáčik, tak to je Mirka Kernová. A mne, ja toto musím s najväčšou skromnosťou, hej, a veľmi ponížene priznať, mne neprináleží, aby som ja hlupákovi vysvetľoval, že je hlupák. V žiadnom prípade to robiť nebudem. No a ona sa začala vytešovať aj z toho teda, a my tiež poslucháči, že Tesco podláhlo tlaku bratislavskej kaviarne a stiahli teda z predajne Zemavek. No a však vieme, že to dal ten spolumajiteľ agentúry Komplot, ten Peter Hajdin, už ja neviem, pred 4 rokmi už tam on robil na Kiskovej kampani a neviem čo. No a bol to tiež zhrozený, jak tam ten ďalší nedonosený, jak sa volal ten, spomeniem si, Goda, alebo jak čo zase v Bile. No a to je jedno, ale Tesco, že oni nechcú, aby tam bolo, lebo on, ja neviem, čo sa mu deje, hej. Tak on je takisto jak Mirka. Mirky sa ani aj v živote ani nesnívalo o tom, čo je demokracia a liberalizmus. Absolútne nevedia, čo je. Oni si myslia, že pokiaľ budú sa chovať ako ten najhnusnejší židobolševik v 18. roku minulého storočia v Rusku. Takže to je to práve orechové. No, niekto by mal vysvetliť, že to tak nie je. No a Tesco v pôvodnej reakcii tvrdilo, že je apolitické, a že rešpektuje právo na slobodu slova a prejavu. Hej. Predám žiadnych stlačení v našich obchodoch, ktoré ponúkame, absolútne nevyjadrujeme názor v mene našej spoločnosti ani ohľadom tém, ktoré sú ich obsahom. A zdôraznilo vtedy Tesco v reakcii. Vtedy, keď byla, to stiahla. Zakrátko však spoločnosť názor trochu zmenila a povedali, že sme si vedomí rôznorodosti našej ponuky v sortimente tlače, avšak naše podnikanie nejako nesúvisí s ich obsahom, názormi či teóriami, s ktorými sa žiadnym spôsobom nestotožňujeme. Uvedomujeme si tiež, že sme zodpovedná obchodná spoločnosť, aj za chvíľku vám to vysvetlím, aká je, čo je Tesco za spoločnosť, ktorá určuje sortiment a kritéria jeho výberu. Na podnet verejnosti sme sa preto rozhodli v blízkej dobe vykonať interný audit všetkých ponúkaných periodík v spolupráci s nezávislými partnermi a v prípade, že by niektoré z periodík nesplňali naše interné kritériá, vrátane obsahu, akým by mohlo byť podnecovanie verejnosti k nenávisti, neznášanlivosti či porušovaniu ľudských práv, vyradíme ho z našej ponuky, napísalo Tesco Slovensko. Hej. No a nakoniec tento reťazec dnes podľahol tomu tlaku kaviarne a rozhodli sa, že Zemavek z ponuky stiahnu. No a povedali, že s distribútorom tlači sme sa dohodli na ukončenie predaja Zemavek od ďalšieho čísla, to znamená, že aktuálne číslo je v predaju už od 31.8. ako jeho vydavateľ. No a proste blablabla, nebudú to predávať. No teraz, ja by som v tom nevidel nejaký extra problém, lebo Zemavek, jak Ľubo, tak aj ja trošku poznáme. Ľubo tam pracoval roky. Ja som bol u toho, keď v Rostasovej hlave nejaký časopis bola iba veľmi nesmelá
nesmelá myšlienka. Aj niekedy v 2012. na jar sme sa o tom spolu bavili o nejakých, o rádiu a on hovoril, že rozmýšľam na nejakým časopisom a potom nakoniec 2013. v maji to vyšlo, lebo my sme už potom, my sme predtým trošku sme ho potlačili, čo je samozrejme v prospech každého, pretože sú iné pohľady, aj nie len moje, nie len Ľubovej, nie len Férovej. Proste je to v poriadku. Niekomu sa časopis, niekto vraví, že je to príliš tmavé, alebo že sa mu to nepáči, alebo ja neviem čo, aj, ja neviem, je tam 80 článkov, asi s každým súhlasiť nikto nebude. Ale proste ten časopis existuje, existuje vyše 5 rokov, aj, takže ja si nemyslím, trošku sa vyznám v podnikaní, nemyslím si, že to, že Tesco to vyradilo, že teraz to ohrozí nejak ten časopis, alebo že ľudia zabudnú, že existuje. Proste toto je jedno obyčajné gesto hlupáčikov, ktorý, však za chvíľku vám vysvetlím, kto je Tesco, ktorý takýmto spôsobom neviem, čo chcú, ale to je všetko v poriadku. Ak si si kupoval v Tesku Zema Vegna, tak si ho predplať, budeš to mať vlastnejšie a príde ti to domov. To je celé. Alebo si to kúp v stánku, alebo kdekoľvek. Predsa na Tesku ani na Bile nestojí a nepadá. Slovensko nikdy nestálo, nikdy ani nebude stáť. Takže treba toto naozaj s kľudom brať. A no tak vyradili. Keď chceš, určite si ho. Ja keď chodím po stánkoch kupovať iné veci, alebo ja zase bojujem proti iným korporáciám, pálem ich výrobky. To sa priznám ako aj bez mučenia. A ja tam všade vidím, aj v týchto zariadeniach, kde ja chodím, ja všade vidím Zemavek. Aj. A zase vrajím, keby aj nikdy nebol, tak cez net, jak teraz tam sedíš pri tom kompe, si to vieš objednať. A život ide ďalej. Takže nič by som z tohto nejakým extra spôsobom, v tom by som nič nehľadal. Ale prečítam vám to záver toho, tej dlhej vety z PR oddelenia Tesco Slovakia, že nesplňali naši interné kritéria vrátania obsahu, akým mohlo byť podnecovanie verejnosti k nenávisti, neznášanlivosti či porušovaniu ľudských práv, vyradíme ho z našej ponuky, napísalo Tesco. No, a píše sa 28. september 2018 a bavíme sa o Tesku, aj britskom Tesku, kde takto sa oni vyjadrujú, títo zástupci, a predpokladám, že všetci, ktorí pracujú v Tesku, od toho, čo jazdí tam na jašteričke, až po hlavného riaditeľa, samozrejme, tieto žgrindy, lebo to sú žgrindy korporátne, preto pozrite sa, sú dva dôvody, prečo týmto žgrindám neverí. Poprvé, že sú to žgrindy a podruhé, že to vyšlo z nejakej korporácie. Ej. A teraz je, poďme 28. septembra roku 2018, nie Slovensko, ej, a žgrindy slovenského manažmentu v Tesku. Ideme sa pozrieť na iných zamestnancov Teska, ktorí pracujú v super obchode vo veľkom Tesku v Rochdale, čo je pri Manchestri. Dvaja bubuši, a počkajte, musím to popreskakovať, musím nájsť ich meno, aby ste vedeli, že naozaj sú to bubuši, títo dvaja. A Nasir Hussain sa volá, 28-ročný, a Mahira Hussain, tiež 28-ročná, ktorí bývajú v Oldhame, išli teda do Rochdale, to je zase iné mesto, nie je ďaleko od seba, a išli do Rochdale, do Teska, asi kúpiť vodu. On má nejaký online biznis, normálne podniká tento bubuš, neviem odkedy žije, nie je podstatné. A bubuška je učiteľka na strednej škole. Normálni ľudia, ktorí tam proste fungujú a žijú. No a oni sa rozhodli, že si idú kúpiť za plný košík, počúvaj, za plný košík minerálok v Tesku, v tom Rochdale. No a tak im vysvetlil manažer, že nemôžu si, že viac ako 10 na osobu, bavíme sa o Superstore, to nie je nejaké to malé Tesco Express, bavíme sa o veľkom, také, jak je
lebo tam na Vajnorskej, hej, tam vzadu. Veľké, proste obrovské Tesco. No a tak chceli si kúpiť každý, mali tam, neviem, cez 20 tých fliaž a bolo myslené, že na osobu môže dostať iba 10. No a on to už mal vyložené a teraz mu to bolo blbé a neviem čo, začal sa tam dohadovať s tou a pri pokladni a nejaký manažer tam prišiel. No a tak zavolali policajtov. No a policajti obidvoch samozrejme povalili na zem, do púd ich nahodili, klakli im na chrbát, hej, pretože však bubuši, nebezpeční teroristi to boli, tá stredoškolská učiteľka a tento podnikateľ. A bubuši sú, ale normálni bubuši. Ako, no. No takže bol s tými zaobchádzaný s tými najhoršími teroristami a Tesco povedalo, sa vyjadrilo teraz britské Tesco, aj nie slovenské, sa vyjadrilo, že keď si chceš kúpiť viacej vody, tak máš dať vedieť dopredu, aby oni mohli zabezpečiť dostatočné množstvo pre teba. Neviem, možno chceli 30 alebo 40, no koľko sa ti zmení do košíka, lebo zmestí týchto oných 30, 40, aj keby 50 chceli tých minerálok, na tom placu... Neviem, to množstvo nenakupoval. No ale keby si aj, tak na tom place ich je, rozumieš, tisíce. Hej? No a teraz jasne, že niektorými budete to vysvetľovať, že on si to kupuje, aby potom mohol si to predávať v nejakom tom svojom monom a pushope. Veď ako, hej, keby aj, ale nie, lebo majú svoje biznisy a to je jedno. Hej. A to je jedno, že čo, že či chceš 5 alebo 10. No ale proste, keď chceš niečo viac vo Veľkej Británii v Tesku, tak zavolaj policajtov a ti ťa hodia na zem. Spútajú ťa, klaknú ti na chrbát s tým, že teda... A chlapík, a ten bubuž je ešte obvinený z toho, že chcel napadnúť verejného, alebo že napadol verejného činiteľa. A ľudia tam boli okolo. Samozrejme tam také veci, ako on sa tam policajt začal dohadovať s jeho ženou, tak on to natáčal, tento bubuž, tak ten začal na neho kričať, že aby prestal natáčať. A ten môže, že prečo môže, že je na súkromnom pozemku. Hej. A bo Tesco je však ako súkromný pozemok vraj, ale potom neviem, prečo by tam mali vpúšťať, to je dosť pofiderné, lebo tam chodí samozrejme verejnosť. A tak prestal, potom tá žena začala natáčať. Môžete si to nájsť na britských webových stránkach. Vám len toto sa vám len snažím vysvetliť, že ono je to jedno, rozumiete, ono je to úplne jedno, že čo, kde, ako kto hovorí, alebo aké žgrinde vám pustí nejaká korporácia. Tie korporácie si budú robiť aj tak to, čo oni chcú. Hej. Zamestnávajú tisíce a tisíce ľudí, desiatky tisíc ľudí, sú súčasťou ekonomiky tej ktorej krajiny a aj keď sa na oko tvária, že sú akože nestranné a toto, vidíte, že čokoľvek im prejde. Ja keby som také, keby si ty bol, mal svoj obchod, hej, vo Veľkej Británii, nejaký corner shop, hej, a teraz bubuž by nechcel teda odísť s menej ako s 20 fľašami minerálky a ty by sa s ním dohadoval, prišli policajti a ty alebo bielý Brit by si skončil v železách. By si skončil v železách a už by ťa niesli. Na toto môžeš vziať jed. Lenže korporácia samozrejme si môže robiť, čo chce. A je úplne jedno. Hej. Je úplne jedno, čo urobia, alebo stále to nejakým spôsobom. To, aké nie, tak zaplatia nejakú pokutu, ktorú samozrejme zaplatia ich zákazníci. A to je celé. Ja som týmto len chcel povedať a ukázať, že hovoriť o týchto korporáciách, akože ja neviem čo, podrite sa, jediný spôsob, ako ich môžete vytrestať, ak chcete, je u nich neotrácať vaše ťažko zarobené peniaze a zobrať ich niekde, kde si vás vážia. Lobo, čo máš ty nové? No keď si hovoril o časopise Zem a Vek a ten prístup, aký je, aj pokiaľ ide o Kernovu a spol, čiže týchto prestitútov, že im prekáža, že niečo také je v knižnici a nemalo by to tam teda existovať, tak keď používame ten termín, preto sú to liberálni fašisti alebo liberofašisti. Keď SA oddieli pálili knihy v nacistickom Nemecku, Kramera, teda Remarka, Mana a mali tých autorov, ktorých povyberali,
ktorí teda ako podľa ich názoru dehonestovali nemeckú minulosť, nemecký národ a znevažovali ho a spochybňovali jeho odhodlanie a tak ďalej, mali na to svoje dôvody a demonstratívne SA manite knihy hádzali do ohňa na ulici. A títo zase budovatelia nového svetového poriadku im prekáža časopis. Mohli by ho tak, keby mohli, tak ho palia na ulici. Takisto by pochodovali Šorožjugend v tomto štýle, alebo lebo teda... Ja to len preroším, ak dovolíš. Neprekáža im časopis, prekáža im, že sa veľa predáva toho časopisu. Toto im prekáža. Aj to. Toto im prekáža. No, takže oni lebo keby schopní... sa ho predávalo, ak sa predáva denníku N, tak nikto, každý rukou mávne, však nech sa tam hrajú. Takže vytvárajú ekonomický tlak, vydierajú, robia nátlak na knižnice, mediálne vytvárajú atmosféru a takisto keby mohli, tak hádžu niektoré časopisy alebo iné zdroje informačné, hádžu do ohňa demonstratívne s tým, že to ľudia nemajú čítať, nepotrebujú čítať, pretože to sú podľa nich nezmysly. Ich nezmysly sú samozrejme monopolom na tzv. Ich pravdu. Dnes je demonstrácia ešte v tejto chvíli, keď začala o 19. v hlavnom meste Slovenska v Bratislave, opäť v štýle Za slušné Slovensko a to, čo tam zaznieva, s tým v niektorých bodoch sa dá stotožniť. Samozrejme, pokiaľ ide o Troškovú, pokiaľ ide o Jasania, pokiaľ ide o Sakovú, o Gašpara, to všetko sedí. Áno, tak ako je táto skorumpovaná vláda, to, akých ľudí dosadzujú, aké metódy používajú, to je v poriadku. To by nemalo v normálnej krajine, nemusí sa nazývať liberálna demokracia ani slušná, v normálnom funkčnom systéme by niečo takéto nemalo byť. Ale hovoria o tom, že symbolicky teda sú tam baterky, mobily, lampaše a svietia, pretože svetlo vždy porazí tmu. A pravda a láska zvíťazí nad lžou a nenávisťou. Dôležité je, kto to hovorí. Keď to povedal bývalý československý prezident a potom český prezident Václav Havel, tak dehonestoval celú tú myšlienku svojou činnosťou a svojim ďalším pôsobením. Takisto, kto nesie toto svetlo, tiež vypovedá o tom, že či toto je práve svetlo, ktoré má poraziť tmu. Hovoria na tých protestoch opäť opodstatnenie v tomto zmysle o mafii, že nemá vládnuť mafia, majú vládnuť ľudia, majú mať dôstojných zástupcov a nie takto vzájomne prepletených. Ale aj na tomto prípade vidieť, a kto podporuje tieto veci, alebo čo zase nevidia títo organizátori Šeliga Farska, tú mediálnu mafiu, o ktorej hovoríme. Tá mediálna mafia predstavuje informačnú tmu. Len to, čo potrebujú oni, aby ľudia vedeli. A preto aj na tej demonstrácii je tam napríklad veľký plagát. Nevítali sme vás tu v 1968, nechceme vás ani v 2018. Má tam ten klasický záber, ten tank, ktorý bol na Šafárikovom námestí, pred ním ten človek, ktorý sa tam rozhaľuje. Minule nám jeden poslucháč znalý týchto pomerov vysvetľoval, že ten dotyčný pán bol alkoholik, ktorému sa zaplatilo, aby tam išiel šaškovať a Bielik ho sfotil a zomrel, myslím, do 2 rokov na cirhózu pečenia, ale to sú vedľajšie veci. Ten princíp je teda, áno, okupácia, vtrhnutia a to. Ale čo to má zase s týmto spoločne? Je to adresované nočným vlkom. A už zase táto ich ideologická polievočka. Tu sú nejaké ruské tanky. Čo noční vlci, ako tá skupina motorkárov, tá ohrozuje krajinu. Nám sa tu cez náš štát premáva americká vojenská technika. Ale to ich netrápi, samozrejme. Pretože týchto by vítali. O tom to ide. Čo má táto demonstrácia spoločné s nočnými vlkmi? A opäť, nemožno sa vôbec čudovať, pretože keď sa pozrieme na zostavu, no okrem týchto Demešjugendu, ktorý teda tam vystupuje, ale a zase tancovanie na hroboch Kuciaka a Kušnírovej, opäť, v tomto znovu možno súhlasiť. Prešlo 7 mesiacov, áno, už sú známi, vrahovia sú zatknutí, tí traja podozriví, ale čaká sa, či bude známy objednávateľ a nastupujú ďalšie veci, veď pri tejto vláde samozrejme sú problémy, ale aj pri iných vládach. Keďže už nestačí tancovať len na týchto hroboch, tak sa pridávajú ďalšie problémy. Najprv to malo byť teda aj o unesenom Vietnamcovi,
teda skorumpovanom bolševickom komunistickom politikovi, červenom princovi, ktorý ušiel na západ a teraz si ho Vietnamci dovliekli späť, aby ho demonstratívne potrestali v rámci vnútrobolševických čistiek vo Vietname. Ale tu sa spomínajú iné problémy ako okolo Slovenskej akadémie vied, samozrejme, otázka slovenských farmárov o týchto kauzách, čo takisto áno, to platí. Sú tieto kauzy, nie sú riešené. Tí, ktorí riadia štát, tak ho riadia tak, ako riadia. Ale chcú slušnú a spravodlivú krajinu. Ale s kým? S kým? S tými, ktorí tam vystupujú. Šimečka, to je záruka slušnej krajiny. Moderátora, scenarista Jan Gordulič, ktorý tam vystúpil, všetko poplatné systémové krysy, ktoré ťažia len z tejto situácie, vytlkajú z toho kapitál a pripravujú nástup takých, ktorí budú slušní a ktorí zabezpečia teda či už politickú úroveň alebo kvalitu. Ono to má veľmi veľkú podobnosť. Ešte jeden moment. To, čo my tu rozprávame a mnohí z našich aj poslucháčov povedia, a čo voľby, to nemá zmysel, tým sa nič nezmení. Oni práve na tomto stávajú. Súčasťou tejto dnešnej tohto pochodu aktivity sú aj informácie o tom, že pripravujú iniciatívu Ťahaj domov, ktorou chcú motivovať ľudí, aby na komunálne voľby prišli domov. Čiže cez voľby, cez komunálne voľby už ovplyvňovať na tejto úrovni a s tým teda, že pripravujú mobilizačnú kampaň ku komunálnym voľbám, aby ich ľudia neodignorovali a prišli voliť. To je riešenie. Príďte voliť a prekvapte ich, koho vlastne zvoliť. Ale nie mafiánov, pochopiteľne. A ako sa vyjadrujú, spolupracujú s kultúrnou obcou. No, poznáme tieto obce rôzne, novinárska obec, kultúrna obec, iné vyvolené obce, veď v rámci tých sa spolupracuje. Ale už keď sme pri týchto obciach kultúrnych, len pripomenieme niečo, čo zaznelo po veľmi dlhej dobe. Kritika mečiarizmu, kritika 90. rokov a nedotknuteľnosť durindizmu. Ale spomínali sme minule v hlavnom mediálnom prúde článok, ktorý bol kritický dokonca k SDKU a presne popísal, ako SDKU fungovalo. Ja len uvediem, že v tejto, lebo to sa prirovnáva, teraz je obrovská kampaň v súvislosti s voľbami, a či už komunálnymi a ďalšími, ktoré budú, prirovnáva sa to k 98. s tým, že zase sa rozhoduje o smerovaní krajiny a podobne. A spomínajú sa teda herci, speváci, režiséri, dnes tam tiež teda Novotová, klasický Mitaš, ktorý tam vystupuje za hercov, aj bolo jasné, že kto je kto. Ale to sú tie osvedčené postavičky. Ale takisto sa v súvislosti s bojom proti mečiarizmu v 98. spomínali herci, speváci, režiséri s tým teda, že tak ako v 89. teraz je tu zase Stanke, Táňa Pauhofová a rečnia na tých protestoch za slušné Slovensko. A dáva sa to do súvislosti a s minulosťou, s tým, že napríklad taký herec Ladislav Chudík, všeobecne obľúbený, ktorý ako úžasný herec, ale tiež za komunistov hral všetko, od kapitána Dabača cez ideologické úlohy, až teda po Primarasovu. A ten podporoval Mikuláša Dzurindu. Na billboarde bol, na volebnom spote. A takisto na mítingoch strany po celom Slovensku rečnili rôzni herci. Tí, ktorí to už majú za sebou, ako je Chudík Satinský, alebo Dančiak, alebo Miško Dočelmanský. A potom sú tu aj súčasní, ako Čobejová, Bučko, Martin Huba, Robert Drot, Stanke opäť, Anna Šišková, tu samozrejme klasicky, Jozef Vajda, Marek Ťapaga. Celý tento spolok chodil a rečnil. Dnes rečnia tiež. Tým, že kritizujú tú garnitúru, ktorá je pri moci a v mnohom opodstatnenie. Ale teraz na druhej strane. A koho nástup pripravujú? Vtedy pripravovali nástup Dzurindu. Ale dnes už vedia, pretože či by to napísal mainstream, alebo nie, tak hlupí nie sú, aby nepochopili, čo sa vlastne dialo. Ale znovu spomeniem komentár z Ringier, Axel Springer a z Aktualit. SDKU je síce po smrti, niečo však po nej ostalo. Hlavne dlhy a zo pár hladných krkov v strane. Vrak SDKU sa chce presťahovať do KDH aj s dlhmi. Asi 300 000 eur. Dzurindová SDKU mala marketing, milióny na účtoch v Londýne a pekný obal, no nemala hlbší obsah. Fungovala len ako strana, ktorá mala zabezpečiť politickú kariéru svojim zakladateľom. Ďalším zlyhaním SDKU bolo to, že nikdy nevedela priniesť to, čo sľubovala svojim voličom. Novú európsku politickú mentalitu, postavenú na slušnosti, zásadách a charaktere. Naopak,
SDKU sa zaradila k zástupu strán, ktorých úlohou bolo rozkrádať štátnu kasu, zakladať účty v zahraničí, plniť si vrecká. SDKU prispela ku korupčnému nastaveniu slovenskej politiky porovnateľnou mierou ako predtým HZDS alebo potom Smer. A títo herci sa neospravedlnia za to, koho a čo podporovali? Ja aj vtedy to nevedeli, ale teraz už po rokoch vedia, kto boli SDKU, respektíve už si to môžu prečítať aj v mainstreame. A znovu nám tu šaškujú na tribunách a keby sa naleteli sme, zistili sme, že je to rovnaké. Dnes už nenaletíme, nie. Dnes zase budú vystupovať za slušnosť. Vtedy vystupovali za dzurindizmus, teraz opäť v mene akejsi liberálnej demokracie, keď sa vyjadrujú slovami Soni Somolániovej, významnej to politologičky, sociologičky, samozrejme Ivo a spol, keď tvrdia, že dnes ide o to, aby Slovensko nesklzlo do neliberálnej demokracie orbánovského typu. A zase tu máme strašiaka, máme tu Orbána a neliberálnu demokraciu. A zase len prisluhujú niekomu, takému, ako bol Dzurinda, ktorý sa oháňal Európou a dnes má tu drzosť znovu vystupovať a médiá mu dávajú priestor. Takže neviem, títo stredoškoláci a začínajúci vysokoškoláci, pokiaľ nie sú v humanitných odboroch, či majú naštudované, kto to stojí na tých tribúnach, čo za Šimečka tam reční, kto je Gordulič, čo títo herci už napredvádzali všetko ako Stanke a spol. A napriek tomu, že vidia tie negatíva súčasnosti, komu pripravujú cestu? Pretože keby mali charakter títo tzv. Slušní ľudia, ktorí idú bojovať za demokraciu a nielen tancovať na hroboch dvoch zavraždených mladých ľudí, tak by si položili otázku, že tak ani keď nie mečiarizmus, ani dzurindizmus, ale niečo úplne iné. Ale pokračuje to v tomto duchu. A v tom je tá tragédia tých pochodov za slušné Slovensko. Dnes ich tam bolo údajne 4,5 tisíc, podľa policajných odhadov 2 tisícky. No, voľby ukážu, aké nálady sú na Slovensku a koho si Slováci vyberú. A nie len tí, ktorí sú mimovládkami, farskými, Šorožjugendom a Demežjugendom zorganizovaní, pretože nespokojných je množstvo ľudí. Ale čo tento spolok pripravuje v rámci týchto umelcov, ktorí ešte včera ospevovali Dzurindu a vôbec si nevšimli, že sa rozkradalo, tunelovalo, zabezpečovalo a vôbec im to dodnes neprekáža. Takže z môjho pohľadu, akú dôveru môžu mať? Len naivní a neinformovaní im môžu veriť. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Dnešnej informačnej vojny. A poďme sa pozrieť teda na Juliana Assangea s tým, že The Guardian, britský to ľavicový plátok, prišiel s tým, že vraj Rusi chcú odviesť domov k sebe do Ruska, alebo čo je na tom pravdy? Áno, objavila sa taká správa v Guardian, že vzhľadom na to, že Julian Assange je už 6 rokov, 7. rok vlastne, je izolovaný na ekvadorskej ambasáde, pretože ho chcú zatknúť a dovliesť do Spojených štátov a pomstiť sa za to, že informoval pravdivo a nie len o vojne v Afganistane a v Iraku, ale aj o ďalších záležitostiach, ku ktorým sa dostaneme. Tak Guardian odhalil, že vraj Rusi, no kto iný, vlani na Vianoce zvažovali možnosť, ako mu pomôcť ujsť z Británie. Dokonca bol vypracovaný plán, prichystaný na štedrý deň, s tým, že diplomatické vozidlo by ho odviezlo a jednou z cieľových destinácií malo byť aj Rusko, kde by teda bol pred vydaním do USA chránený. Zvažovala sa aj možnosť, že by ho odviezli a odplával do Ekvádoru, s tým teda, že by mal diplomatické doklady a mal by teda diplomatickú imunitu, ale pre riskantnosť tohto plánu niekoľko dní pred Vianocami teda Rusi upustili od tohto plánu. A to tvrdí teda Guardian. A Assange na ambasáde od 2012. S tým teda, že dôvodom je obvinenie zo znásilnenia vo Švédsku v 2010. Švédsko už vlani prípad odložilo, ale stále môže byť Assange zatknutý a vydaný do Spojených štátov, kde mu hrozí stíhanie za zverejnenie tajných dokumentov o vojne v Iraku a Afganistane. Toto je najnovšia správa, ktorá sa týkala teda Assange. Počkaj, oni ho chcú zavrieť a zahodiť kľúče za to, že pustil pravdu o špinavostiach, ktoré robia Spojené štáty. Hej.
No a o tom sa teraz rozprávame, títo novinári, pseudonovinári, prestitúti, ktorých trápi Zem a Vega, či je v nejakej knižnici, či sa predáva v nejakom obchode, a bojovníci za nezávislú žurnalistiku, Kernová a spol a všetci títo. Ale Assange ich netrápi. Prečo? No lebo Assange je problémom pre Spojené štáty. Nemôžu o ňom neinformovať. Informovalo sa, aj šoty boli, ale... Ako keby sme už mali na ňo zabudnúť. Taktika prestitútov. Zabudnite na Assange. Nie. My sa teraz aktuálne, no my nie, ale títo prestitúti. Teraz je kampaň My sme Oleksencov, alebo Oleksencov. V rámci tej kampane bolo v Bratislave verejné zhromaždenie v polovici septembra, kde na tomto zhromaždení sa Slovensko, teda títo signatári, pridali k celosvetovej kampani na podporu väzneného ukrajinského režisera. Tým, že Oleg Sencov bol odsúdený na 20 rokov za terorizmus, ktorého sa mal dopustiť na Kryme, a teraz už drží 4 mesiace protestnú hladovku. A s výzvou Platforma Slovensko a Česko za Olega Sencova, tak táto platforma poslala list Kiskovi, Lajčákovi, Dankovi a podpísalo ju 2800 ľudí, s tým teda, že zakladateľkou je šéfka ukrajinsko-slovenskej iniciatívy Ľudmila Verbická. Nekonať znamená nechať Sencova zomrieť. Sencov ich trápi. Dajme tomu, že opodstatnenie z ich pohľadu. A prečo ich Assange netrápi? Á, nie, vo väzení nedrží hladovku. No, 6 rokov je, dalo by sa povedať, na samotke. Je síce na ambasáde, ale nemôže ju opustiť. Jasne, že nemá také podmienky ako vo väzení, ale ako v rámci novinárskej obce a novinárskej solidarity. Sencov je záležitosť Krymu, Ukrajiny a Ruska. Assange má aj s Wikileaksom celosvetový význam pre slobodu, nielen tlače, slobodu prejavu, slobodu slova. Ale to ich netrápi. 6 rokov intenzívne nepracujú, nerobia výzvy, nerobia demonstrácie, nerobia pochody. Aha, lebo to nie je namierené proti Rusku. Teraz najnovšie je dokument uzbeckého režiséra, scenaristu a kameramana Askolda Kurova, ktorý sa nazýva Proces, dvojbodka, ruský štát versus Oleg Sencov. Teraz včera teda mal premiéru v Banskej Bystrici a v oktobri to pokračuje do Žiliny, do Liptovského Mikuláša, do Košíc a v polovici oktobra bude na festivale Jeden svet v Bratislave. S tým teda, že projekcie sprevádzajú diskusie s odborníkmi, dozvieme sa hneď, s akými odborníkmi, o aktuálnej situácii na Ukrajine, o vzťahoch Slovenska a Ruska a o prípade väzneného ukrajinského režisera Olega Sencova, ktorý je politickým väzňom v Ruskej federácii. A kto bude tú sériu diskusí vo vybraných mestách, kto ju povedie? Občiansky aktivista Jan Benčík. Prepáč. Nie, už to začalo. Nie. Novinár Arpad Šoltes, ďalší do spolku. No a potom mená, ktoré asi nie sú až také známe, ako poslankyňa Viera Dubačová, režisera dokumentarista Robert Kirchhoff a zakladateľka ukrajinsko-slovenskej iniciatívy Ľudmila Verbická. Čiže jednostranný výklad, pokiaľ ide o postavenie Sencova, pokiaľ ide o situáciu v Rusku a o samotný prípad. Takže toto je obrovská kampanie, film, diskusie po mestách, demonstrácie, výzvy, podpisy. Nehovoriac o tom, že také prekvapenie, kto je podpísaný pod to výzvou? No Duleba tam nechýba zo Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku. Grigori Mesežníkov samozrejme nechýba. Nvotová, Šišková a celý tento spolok je tam pravidelne podpísaný. Fajn, venujú sa Sencovi, drží hladovku, zo svojho pohľadu majú dôvody, prečo ho zachrániť, ale takisto by mohol byť film, veď film bol aj nakrútený aj v televíziách, išiel o Assangeovi, ale nejaké výzvy na prezidentov, na predsedu parlamentu, na ministrov zahraničných vecí v súvislosti s Assangeom ako si nič. Len vieme, že údajne ho teda Rusi pripravovali na to, aby mohol ujsť. My sme priniesli tú správu a samozrejme, že treba si to pripomínať. Bolo to len teraz v auguste tohto roku, keď John Pilger, to je austrálsko-britský novinár, ktorý bol korešpondentom, vojnovým korešpondentom vo Vietname
a skúsený novinár s bohatými skúsenosťami. Ja by som povedal, ak môžem, pán novinár. Pán novinár, ktorý však je nekorektný, pretože on kritizuje americkú a britskú zahraničnú politiku. A jeho citát, pri ktorom samozrejme Todová, Kovačič, Kernová a Novotová všetky asi dostávajú infarkt, keď tento skúsený novinár, ktorý už písal, informoval, keď niektorí z nich neboli na svete a niektorí na tomto svete ani netušili, čo sa okolo nich deje. Jeho citát. Nikde inde na svete nedostáva viac teroristov tréning a zázemie ako v Spojených štátoch. Medzi týchto teroristov patria masoví vrahovia, mučitelia, bývalí a budúci tyrani a rôzni medzinárodní zločinci. A toto americkej verejnosti prakticky nie je známe vďaka tým najslobodnejším médiám na Zemi. Tak ako my máme najobjektívnejšie spravodajstvo. Len tak pre zaujímavosť. John Pilger je jeden z dvoch ľudí, ktorí dostali cenu britský novinár roka viac ako raz. To sa malo komu podarilo. Jemu áno. Viac ako raz dostal teda takúto cenu. Len dvaja takíto ľudia sú. Pripravuje filmové a televízne dokumenty, väčšinou vysoko hodnotené a získal, napriek tomu, že je politicky nekorektný, neupalili ho, ale získal niekoľko cien v Spojenom kráľovstve a Spojených štátoch. A on kritizuje médiá, že mlčia o Assangeovi. A poskytol rozhovor, ktorý zverejnil portál Information Clearinghouse, ktorý má v podtitule správy, ktoré nenájdete na CNN ani na Fox News. A v tomto rozhovore ostro kritizoval teda západné médiá za ich mlčanlivosť a provládny postoj v súvislosti s trestným stíhaním Assangea. A napriek tomu, že médiá spolupracovali s Wikileaks, získavali mimoriadne dôležité správy a priťahovali tak publicitu. Veď vieme, že informácie z Wikileaks uverejnili, čo bolo paradoxné, potom sa to dávalo do súvislosti, že Assange, ako je nasadený, s kým spolupracuje, lebo New York Times, Guardian a všetky tieto noviny to uverejnili, ale teraz je ticho, teraz sa Wikileaks nespomína, spomínal sa v súvislosti s voľbami, s Clintonovou, k tomu všetkomu sa dostaneme a naši prestitúti čušia. Ako nech si Assange zhnie. Nech sa na ňo zabudne, nech sa o ňom nevie. No a kto o ňom informuje, z času na čas teda aj médiá hlavného prúdu, keď ako vidíme najnovšie, že ho Rusi chceli uniesť, ale väčšinou alternatíva, pretože je nepotrebný. A pričom, ako hovorí Pilger, Julian Assange by mohol opustiť ekvadorské veľvyslanectvo, kde sa ukrýva, keby vláda jeho vlastnej krajiny Austrálie uplatnila legitímny diplomatický tlak v mene svojho občana. Ale prečo sa tak nestalo? A tu sa dostávame k hodnotám, ktoré Rusko nemusí byť ideálne, ale hodnoty, ktoré panujú v tom obdivuhodnom západnom svete, podľa ktorého chceme byť slušní. Ako Pilger uvádza, mám z toho taký pocit, že existuje nejaká zmluva alebo dohoda skôr medzi austrálskou, britskou a americkou vládou, ktorá znamená úplné zavretie Wikileaks, odstranenie alebo odovzdanie Juliana Assangea Američanom. Nedávno bola šéfka austrálskej diplomácie Julie Bishopová, pricestovala s vysokými predstaviteľmi do Londýna, aj do Washingtonu a bavili sa ohľadne Assangea. Ale ako hovorí Pilger, títo ľudia počúvajú mocnejšie vlády. Vo Washingtone sa stretli s Pompeom, ktorý odmietol diskutovať o Assangeovi. Takže v podstate je tu taká dohoda, ktorá znamená, môžeme sa baviť o Assangeovi a mohol by mu byť uvoľnený návrat do Austrálie, pokiaľ zmlkne Wikileaks. Čo Pilger hovorí, toto je veľmi pravdepodobná dohoda, ale ako pozná Assangea a myslí si, že to je niečo, o čom vôbec nebude ani uvažovať. A pokiaľ ponecháme bokom nejak slobodu prejavu, je to prenasledovanie, to by malo šokovať všetkých slobodne mysliacich ľudí. Pretože ak toto s nami nepohne, tak prídeme o niečo veľmi cenné. To je jeho názor. Ako hovorím, nesiahajú mu celý spolok, aj s Bardym, aj s aktualitami, aj s kamu nesiaha ani počlenky. A hovorí o tom, že odkedy on robí novinárčinu, a to si zoberme od vojny vo Vietname, sa nič nevyrovná v zostupu Wikileaks a jeho mimoriadnemu vplyvu na žurnalistiku. U nás to ako si nevnímajú ani na katedrách žurnalistiky, ani na masmediálnej komunikácii, ani na politológii, ani široko ďaleko nikde. A
Pilger prizvukuje. Je to pravdepodobne jediná novinárska organizácia, ktorá má 100% presné a autentické záznamy. Všetky odhalenia Wikileaks sú autentické. Všetko sa robí bez strachu alebo nejakej náklonnosti. Aj keď sa zamerali napríklad na zverejnenie e-mailov Hillary Clintonovej a Podestu alebo záznamov o vojne v Iraku alebo v Afganistane, Wikileaks zverejňuje informácie, ktoré majú ľudia právo vedieť. A to napriek celým spektrom. Zverejnili 800,000 dokumentov z Ruska. A napriek tomu Wikileaks sú obviňovaní, že sú agentami Ruska. Žurnalistika Wikileaks dáva správy v celosvetovom priestore. Čo je poprvýkrát, čo sa niečo takéto deje. Zverejnenie dokumentov na Wikileaks predpovedalo arabskú jar v Tunisku. Ľudia, ktorí stali na čele povstania v Tunisku, vďačia Wikileaks za to, že ich informovali o tom, čo ich represívna vláda robila za ich chrbtami. Vo Venezuele zverejnil Wikileaks kabelogramy, ktoré podrobne popisovali, akým spôsobom Spojené štáty zamýšľajú rozvrátiť vládu Huga Chaveza. A samozrejme, že z toho niečo publikovali aj mainstreamové médiá, keď ešte spolupracovali s Wikileaks. E-maily Clintonovej a Podestu, ktoré zrejme naštvali mnoho ľudí, vyšli v New York Times. A tieto e-maily ukázali, akú tesnú úlohu, teda významnú úlohu, zohrali Hillary Clintonová a Clintonová nadácia v rámci podpory extrémneho džihadu na Blízkom východe. To boli dôležité informácie pre ľudí, aby to vedeli. Týmto spôsobom Wikileaks vykonávali mimoriadnu verejnú službu a zároveň si vytvorili celý rad vážnych nepriateľov. A Pilger, ako pozná Assange, tvrdí, že je to zásadový človek a má veľkú zodpovednosť za Wikileaks, takže je odolný. Ako hovorí Pilger, on osobne by nevydržal to, čím prešiel, najmä v ostatných rokoch, ale to je cena, ktorú za to musí zaplatiť. A všetko to spočíva vo vzťahoch so Spojenými štátmi. Austrália má úplne podliezavý vzťah s Amerikou, kde štruktúra národnej bezpečnosti, veľká časť akademického života a rozhodne väčšina médií sú začlenené do amerického systému. Mám dojem, že aj my sme Austrália v tomto prípade. Ale to nie je prípad Británie. V mnohých častiach sveta je Británia ešte stále najväčším korporačným investorom. Ale v zahraničnej politike väčšinou strnulo nasleduje Spojené štáty. Aj to je náš prípad. Je zaujímavé sledovať, ako tento druh vzťahu vytvára určitú formu skorumpovanosti. Objavila sa informácia, že britská kráľovská prokuratúra sa snažila zabrániť Švédom v uzavretí prípadu proti Assangeovi vo veci falošného obvinenia za sexuálne napadnutie. Londýn vyvíjal tlak, aby prípad neuzavreli. Takže na Assangea sa pozerá tak, že vzdoruje systému a to je jednoducho nepriateľné. Je v tom prvok pomstychtivosti. A je zaujímavé, že tu sú glorifikovaní ako Kuciak a jeho priateľka, obete toho, čo vyšetrovali a doplatili teda na to, čo samozrejme si žiada vyšetrenie, odhalenie, potrestanie a všetko, čo s tým súvisí, aj vôbec tí, ktorí to spôsobili, asi objednali. A na druhej strane Assange, ktorý vzdoruje systému najväčším mocnostiam a v celosvetovom rozmere a je proti nemu pomsta, takzvaným právnym spôsobom, lebo znásilnenie, lebo nedostavil sa na súdne pojednávanie v Británii, keď bolo k tomuto prípadu. A novinárov to necháva chladnými. Ako Pilger uvádza, neexistuje žiaden tlak zo strany médií, či už je to v Spojených štátoch, v Británii, v Austrálii, alebo kdekoľvek inde, okrem programov v rámci alternatívnych médií mimo mainstream. Takže novinári majú zodpovednosť za to, čo sa deje s Assangeom, a čo by sa mohlo stať z Wikileaks. To je to, čo aj my spomíname. Podobne aj v prípade podporovania rôznych tých operácií a agresií, vojenských operácií, sú spoluvinníkmi, takže ako vojnoví zločinci. A to je situácia, ktorá nastala vlastne takisto, či v celosvetovom meradle, ale v oblasti západnej civilizácie a strednej a východnej Európy. V rámci tzv. Mainstreamu predtým existoval priestor pre nezaujaté diskusie a vysielali sa aj programy o skutočných krivdách a nespravodlivostiach. Ako hovorí Pilger, tento priestor dnes úplne vymizol. Útoky na Assangea ukazujú, čo sa stalo s tzv. Slobodnými médiami na západe. Som novinárom už veľmi dlho a vždy som pracoval v rámci hlavného prúdu. Ale žurnalistika, ktorú vidím teraz,
je súčasťou nenásytného establishmentu a jedným z hlavných cieľov je Julian Assange a Wikileaks. Práve preto, že Wikileaks vytvára taký druh žurnalistiky, ktorý by mali novinári robiť. A pokiaľ umožníme, aby sa Julian Assange, aby klesol až na úplné dno, bude to znamenať porážku nás všetkých. Bude to znamenať, že sme boli umlčaní. Mlčanlivosť umožnila, že v dejinách došlo k veľkým zverstvám. Pokiaľ umožníme, aby Julian Assange skončil v nejakej špinavej diere, bude to neskutočné zverstvo. A toto u nás, to je ďaleko samozrejme, to je, čo my s Irákom, s Iránom, s Venezuelou, čo my s americkými voľbami, no so všetkým to súvisí, to nie je tak vzdialené, ale nás to netrapí, veď Assange žije, veď ešte ho nikto nezastrelil, ani nezlikvidoval, ale v akých podmienkách a prečo takto musí byť a aký nátlak na ňo vyvíjajú tzv. Demokratické spoločnosti, to vypovedá o tom svete, ktorý súčasní tzv. Slušní ľudia obdivujú a chcú, aby aj tu bol takýto podobný svet. Hoci kritizujú tie mafiánske spôsoby, ale tie fungujú aj okrem toho, že niekoho odstraníte. Môžete aj takto elegantne eliminovať. Ale však názorný príklad je Malta, dlhodobý to člen Európskej únie, takisto politické špičky prepojené korupčne, objednajú si od podsvetia zabitie novinárky. Takže takéto prípady sa dejú aj vo vyspelom západnom svete. A o tom to je nielen zameriavať sa na službu určitým mocenským štruktúram a neustále len kritizovať Rusko a ukazovať, aké sú tam pomery, veď oni nie sú ideálne. Rusi majú svoje problémy, tisíckrát to opakujem, riešia si ich, majú svoj svet a takisto bojujú o svoje pozície, ale takisto ako západný svet svojimi hybridnými vojnami. Len medzi novinármi dominujú tieto mediálne krysy, ktoré na jednom hrobe tancujú a jedným smerom vyronia slzy a iné niečo, čo je rovnako náležité a dôležité, úplne ignorujú a kašľú na to. A to je prípad Juliana Assangea, ktorý je z pohľadu Tódových, Kernových, Kovačičových, Šimečkovcov a podobne zbytočný človek, ktorý má zrejme zhniť na ekvadorskej ambasáde. Ale práve Wikileaks za Julian Assange je symbol slobody a slobody prejavu a nie toho šaškovania, čo predvádzajú naši aj zahraniční prestitúti. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak, vítejte v druhej hodinke dnešnej informačnej vojny Vox Populi Vox Dei. Môžete volať na 0908 936 277 alebo písať na studio@infovojna.sk. Ešte by som sa chcel spýtať alebo poprosiť nových poslucháčov, čo ste noví naozaj, že nejaký pár týždňov alebo mesiac nejaký. Keby ste napísali len na e-mail jedným, dvomi, tromi slovami, odkiaľ ste sa o nás teda dozvedeli. Ľubo? Ja to doplním tú informáciu, pretože ten protest už skončil. Hovorí sa najnovšie, že 5000 ľudí, ale to nie je dôležité. Ale to, čo som spomínal, tzv. Humorista Gordulič, ktorý má svoj priestor v televíziách, má svoj priestor v médiách, no hlavne preto, že v prvom rade ako prvovolič v 98. kritizoval HZDS, teraz zase kritizuje tých, ktorých má a je opatrný tých, k tým, ktorí takisto stoja za smiech, lenže na tých nepoukazuje ako správny humorista v úvodzovkách. A teraz sa tam vyjadril na tribúne nie imigranti, ale naši ľudia, tu kazia tento štát, naši ľudia, to, čo povedal Fico, to sú naši ľudia. A opäť, čo toto je za podsúvanie? Čo to má s imigrantmi spoločné? Čo tento multikultúrny riťoles nám tu podsúva ostatným? Čo toto je za imigrantský problém? Ako, samozrejme, máme skorumpovaných a zlých politikov. A teraz, ako vyriešime tento problém a tým, že si naťaháme arabské gengy, alebo skupiny černošského obyvateľstva z Afriky do našej krajiny, do nášho štátu, tým zlepšíme situáciu v našom štáte, tým porazíme skorumpovaných politikov, alebo teda, keď budeme mať ideálnych politikov a naťaháme si tu ten problém, ktorý je v západnej Európe, tak tým budeme tá lepšia a slušnejšia spoločnosť. To uvažovanie, že v rámci toho, čo rozpráva, musí tam podsunúť jedny proti vlkom, samozrejme nočným. Tuto zase spomenie imigrantov. Vlastne toto je problém. Keď vyriešime smer imigrant, nie sú problém. Naťahajme si tu, komunikujme s nimi, lebo on vo svojej trapnej show
má tam myslím nejakú jednu Iránku alebo koho, tak sa hrajú na multikultúrnosť, ale veď to je fajn, tá Iránka je vtipná, ktorá tam vystupuje, je tu aj mnoho Iráncov, ktorí sú na Slovensku a nie sú to žiadni náboženskí fanatici, ale to nie je riešenie toho problému, ktorý vznikol na západe. Takže už tu je vidieť, že čo títo ľudia v podstate podsúvajú, akú problematiku. A to, čo sme sa rozprávali, čo u nás teda zaznieva, že na čo s týmito voľbami, opäť to tam opakovali, že v súvislosti s komunálnymi voľbami najväčšia revolucionárka toho času, Zoja Kosmodemianská alias Farská, hovorí o tom, že tak ako vieme prísť na námestiach, vieme prísť aj k voľbám v súvislosti s komunálnymi voľbami v novembri. Takže presne na toto oni apelujú, že vo voľbách teda rozhodnúť o týchto veciach. No tak zatiaľ nemôžu pobehovať po uliciach a zapaľovať časopisy a na to majú tiež svoje komanda, pochopiteľne to, čo spomíname, tieto ultraľavicové. Ale zatiaľ teda sa snažia aj oni voľbami. Takže je možnosť, nepochybne vždy sú prostriedky, aby sa voľby dali sfalšovať a zmanipulovať. Počúvame o tých prípadoch, zase počúvame o výhradách, keď sedia ľudia vo volebných komisiách, že to nie je až také ľahké. Potom zase cez počítačové systémy, ako sa to dá. Ale zostáva ten princíp, tak ako aj oni podnecujú ľudí, že príďte k voľbám, ťahaj domov, teda tí, ktorí sú vonku, nech prídu domov, nech volia. A tuto bude vidieť ten pomer síl. A to nie je o tom, že natruc týmto Šorožugendu a Demežugendu voliť tých, ktorí sú už teraz skorumpovaní. Každý má v rámci komunálu, pokiaľ pozná tých ľudí, a tuto to začína pri tých komunálnych voľbách, vybrať si. A nemusí to byť ani tá strana, ktorá vládne, ani tá, ktorá sa už trasie, aby takisto mohla tunelovať, rozkradať, nabaľovať sa, slúžiť zahraničným záujmom. Len rozdiel je v tom, že jedni sú väčší babráci a dokážu to robiť primitívnejším spôsobom a tí druhí sú prešpekulovanejší. Ale tá podstata zostáva rovnaká. Tak ako v tom komentári, či to bolo HZDS, či to bolo SDKU, či to je Smer, vždy sú tam nejakí takíto skorumpovanci a títo pseudorevolucionári, ktorí sa chystajú ako teraz nastolia poriadok, sa veľmi nelišia od týchto predchádzajúcich aj súčasných vlád, ktoré priviedli naše Slovensko tam, kde momentálne je. Máme telefón, dobrý večer. Dobrý večer, pani Jana Roselevare. Prosím vás, tam ten ukrajinský režisér, ktorý je väznený v Rusku, ja viem, že to volá? Zabudol. Sencov. A tak ten, no. Tak ja sa tu dozvedám, že už on, ja už o tej hladovke viem, ale že už to trvá 4 mesiace. Tak prosím vás, čo je to za hladovku? Však ja keď budem držať hladovku mesiac, tak budem dávno skapatý. A čo to má za hladovku? On vraj pije tie energetické nápoje. Energetické, voda je skapal tých energetických nápojov aj do rána dnes. No, ale čo som chcel, ja som chcel povedať ešte jednu otázku. Teraz som zavudol jakú. Čo som to chcel? O čom bola teraz reč, pani? No, zavolajte pozdejšie, keď vám to dojde. Treba si to napísať. Dáme zatiaľ priestor druhým poslucháčom. A Juraj nám píše, že zdravím chlapce, chcem sa spýtať, neviete, kde spravili súdruhovia zo Sojuzu chybu? Ohľadom súdruha Lajčáka, však ak vyštudovali prestížnu univerzitu GMU v Moskve za hlbokého sociku, to musel byť zväzák preverený až do 88. kolena. A teraz takto zradil a kompas sa mu pretočil na Brusel. No, tak vidíte, že tí Rusi to nemajú nejak pod palcom celé všetko. Ale to sú veľmi pragmatickí ľudia. No veď zoberte si, aj Kukan tam študoval takisto. A z Kukana si za SDKU urobili vzor proeurópskeho smerovania. Takisto vtedajší vysokoškoláci, ktorí neviem, či nepochopili, keď niekto v 70. rokoch pracoval v čase normalizácie v diplomatických službách a v USA, čo to muselo byť za kreatúru. Navyše, veď sú o ňom aj záznamy, že bol eštebák, ale jasne, hneď sa to spracuje tak, že neexistujú jednoznačné dôkazy. A tento človek takisto bez problémov je dnes najväčším Európanom, aký chodí po Slovensku. Ďalší
Rusko, ale nie štát, ale Pavol Rusko, ktorý bol šéfom fakultného výboru Socialistického zväzu mládeže, už na katedre žurnalistiky, potom zväzacký funkcionár ďalej v televízii, najväčší podnikateľ, najväčší liberálny ekonom, kam sa až dopracoval. Takže čo sa čudujete? Rôzni títo ľudia, ktorí predtým hovorili niečo iné, sa potom prispôsobili a zase majú niečo, zase im ide vlna. Majú v chromozómoch zastrčené nejaký jeden z kaučukovníka. Preto... To boli oteckovia GNT a Penty a podobne. Takisto počiatok a celý tento spolok. Kde sedeli ich rodičia? Na akých postoch? Na bežných radových postoch? Na dôležitých postoch, kde museli byť preverení jednou jedinou vládnúcou stranou a bezpečnostnými zložkami. No a dnes sú ich detičky najväčší podnikatelia a najväčší stupenci slobodného trhu a liberalizmu. Takže čo sa čudujete? Rusi nemuseli urobiť úplne nič. Častokrát sú tieto pseudoľudské charaktery schopné čohokoľvek. Dáme telefóna, dobrý večer. Dobrý večer, tu je Jan, Košice okolie. Chcel by som vás prvý rade pozdraviť, lebo vás počúval možno všetko dobu, prvýkrát som sa dovolal, respektíve prvýkrát som zavolal. Chcel by som len takú moju skúsenosť. Zhruba pred týždňom sa mi veľmi páči to prirovnanie, že neomarxisticko-liberálno-bolševický fašisti. Je to úplne presné a také priamočiare. Len som to nejakým spôsobom napísal párkrát do nejakej pripomienky na Facebooku a zmazali na 3 dní. No tak som si teda povedal, že skúsim niečo iné z opačnej strany. Tak som si na YouTube pozbieral asi 8 príspevkov pána kapitána Danka, ešte z času, keď nasľuboval svojim voličom koridory, presne čo sľuboval, som to pekne poukladal a na záver som tam šupol pána Mazureka, ako minule mu vytýkal proste jeho súčasné správanie, kam sa poberá, ktorým smerom k sionistom a zmazali ma na týždeň z druhej strany. No tak som povedal, skúsim to v kultúre, no a bol tam taký článok, v ktorom bola Dara Hronicová, pretože od nej odišiel ten reper, ten minule spomínali, že keby aspoň troška sa venoval tým našim spoluobčanom, ale bolo tam otázočka kladená nejakým redaktorom, že ako by asi mal vyzerať ideálne, kto by asi mohol byť ideálnym partnerom Dary Rolin. To som napísal úplne kratučko, Cigán. No a došlo k tomu, že okamžite som bol zmazaný. Okamžite, mám 5 minút. Na mesiac teraz, takže mesiac mám akože... Pokoj od Facebooku. Pokoj od Facebooku, môžem zavienovať rodine. Ja, pôjdem na lekáčka. Ďakujeme veľmi pekne. No. Hej, dobre, majte sa. Dobre, díky. Tak každý má... Že to je zaujímavé, to čo hovoríme stále. Veď, keď sa povie Bask, Katalánec, Ír, Škót, Indián, čo je na tom zle? Mexičan, Hondurasan a podobne. A prečo, keď sa spomenie, že Cigán alebo Žid, je s tým hneď problém, pretože ten človek určite už myslí na genocídu a podobné veci. Takže kam sme to dospeli, že nemôže... Čo počase nebudeme môcť spomenovať? Aj predmety dennej spotreby, alebo neviem, nejaké fyzikálne veličiny. Čo sa časom zakáže, že sa to nesmie pomenovať tak, ako to je? Máme ďalší telefón, dobrý večer. No, dobrý večer. Pane Lichtnere, nevím, jestli si vzpomínáte na Marečka, co žil v Kyjově. On zemřel asi cirka před 10 lety. On tenkrát na začátku těch 90. let držel tu hladovku. Pamatujete si na to? Ja áno, pamätám si. Ja tiež lámal nejaké rekordy 120 dní alebo 150 dní. Ja bych to chtěl právě napojit na toho Sencova. Protože já si pamatuju, jak když ten Mareček držel tu právě tu hladovku, tak ty lidi mu nosili jenom půl litry piva, jo? A to byly ještě takové ty staré ty flašky, ty půl litry, ne jak jsou dneska, ten design. A ještě samozřejmě mu nosili krabičky cigare, takže ten Mareček taky žil velice dobře. Si samozřejmě nejedl, ale pil tekutý chleba. A co se týká toho Zemu a věku, tak... Tesco, nevím, jaký má problém ohledně toho konspiračního jakože údajně časopisu, když vždyť oni sami mnohdy prodávají i takzvané fake potraviny.
Já nevím, jestli jíte jako takhle mléčné produkty, jíte, pane Lichtnere? Aké? Okay. Mléčné, třeba jogurty. Robíme si doma jogurty, prečo? Málo jem toho. No a když třeba byl jste tady v tom Brně a kupoval jste si takový ten čtvrtlitrový jogurt s tím jahodovým nebo merkovým džemem, ten v té sklenici? Ja, no jasně, za Komanča, hej, jasně. No jasně, no, jasně, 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 pamatujete si jasně, to, no? Jasně, s pozlátkom na vrchu, ano. No, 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 s tím hliníkovým obalem v podstatě, nebo tím vrškem. A kdybych dneska před vás postavil Florian jahodovej a ten jahodovej ve sklenici, který byste si vybral? Nevím, asi ten komanský. Já ten Florian nepoznám, takže nevím. No, no, ale v podstatě tady jde o té kvalitě. To, co se vyrábilo, jako opravím, říkám, že všechny, jo, ale co se týká mléčných produktů, tak za to tady ty mléčné produkty byly úplně o ničem jiný. Jo, tak díky za tím, naschle. Díky. No, bolí, já jsem mal rád. To jsem si koupil a to jsem vypil. Normálně také. Hustější to bylo a bylo to dobré. Miroslav nám píše, dnes jste na vašem webe uvedli zoznam lidí, kteří byli podnikli rekondičný pobyt v Mexiku. Jsem nesmírně rád, že se to konečně po ťažkom snažení podarilo získat spomínaný zoznam. Zřejmě hlavná vďaka patří paní Judite. Ano, je to pravda. A hoci som tomu rád, na druhej strane musím vyjadriť svoje sklamanie, a to vzhľadom k tomu, že som na tento pobyt nebol pozvaný a nemohol som sa podieľať na ochutnávke tacos, tequila za koronas. A ani sa nečudujem, že po takejto zmeske mali niektorí členovia zájazd do žalúdočné problémy, ktoré vyústili k zakázke pre čistiaci servis. Veľmi závidím ľuďom, ako prebehli k Hrnčiar, ktorý si aj za moje peniaze zrejme kúpil aj sombreros, a keďže sa kancelárii prezidenta nepodarilo nás informovať aj o iných informáciách, ako napríklad o povolaniach účastníkov zájazdu alebo ročníkov narodenia a iných ukazovateľoch určujúci konkrétne osoby, dáva predpoklad, že jedným z účastníkov bol aj Václav Mika. Pokiaľ by touto osobou bol bývalý riaditeľ RTVS a iných inštitúcií, vystáva otázka, čo to pekla tento človek robil na palube tohto lietadla. No, ja neviem. Ja som si všimol to meno tam. Honorárny konzul Mexika je totiž to. Ja, no, Mika to stihol. Hej, už predtým, ako sa stal riaditeľom Slovenskej televízie, bol honorárnym konzulom Mexika. No, tak vidíte. Dáme telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, znova Jano. Pani, mne to už došlo tá otázka, a to sa týka Gorduliča. Čo sa týka Gorduliča, on tam dáva na tom YouTube tie svoje trapné videá pod hlavičkou Aktuality.sk, a tam je vždycky dolu napísané, že po toto video je zakázané dávať komentáre. Keby to tam aspoň napísali tak, že nie je možné dávať komentáre alebo nejak slušnejšie, ale tam doslova napíšu, je zakázané dávať videa. No tak asi toľko, no, z mojej strany. Dobre, ďakujeme. No tak netreba nechať ľudí vyjadrovať sa, lebo na čo? Ešte by náhodou tam niekto napísal niečo nepekné a možno by Gordulič sa urazil. Určite by mnohí napísali niečo nepekné, nie len nepekné, ale nejaký nesúhlas, a to by potom nevyzeralo dobre, že pozrite sa, veď ľudia ho žerú, veď má vysielanie a cestuje po Slovensku a podobne, no a tam by sa možno aj prejavilo, že nie všetci sú nadšení tým jeho pseudohumorom. Hlavne je to politický humor jednostranne zameraný. Dobre, dáme ďalší telefonát. Dobrý večer. Nazdar, Norko, Braňo z Ružomberka. Norino, ak som dobre počúval ten zoznam, čo vám dala, to je hradná pani, čo letelo v tom lietadle, teraz neviem, či som prepočul, alebo tam nie je Korda. Nie je tam napísané, nie je tam napísané Korda, nie. No a teraz si niečo poviem. Asi 3 dní potom, po tej afére, čo sa to stalo, čo sa to prevalilo, tak som telefonoval s mojim dobrým kamarátom alebo kamarátkou, ktorý letel, je zamestnanec v tom lietadle, letel s nimi, a som sa ho pýtal, ako, kto obgrcal to lietadlo, iba Korda? Nie, to negrcal len Korda, tam grcali viacerí. Takže Korda tam nie je, takže neklame len
len Butorová babka, ale tam je celý zámok, je banda klamárov, ako to poslali. Ja neviem, čo sa s tým dá robiť, ale klamú tí, čo poslali ten zoznam. Dobre, však dáme vedieť Judite a uvidíme. Jedno značie, lebo to, Korda tam bol a na zozname nie je. Možno aj členom ochranky a my o tom nevieme. Ľubo, čo? No a ešte mám jednu reakciu k tomu pánovi, čo telefonoval hlavne tej hladovky. Tak to však vieš, že ja som bezdomovec a stala sa mi tá nehoda a asi pred 10 rokmi, keď sa mi to stalo, tak som nemal vôbec čo jesť. Proste ostal som na dne, bol som bohatý, ale stalo sa mi, že som prišiel o všetko. Tak žijem v chatke pod horou a nemal som čo jesť. Ja som mesiac som nemal čo jesť, nedol som nič. Ja som 3 dní na začiatku bol na toalete, všetko som vyčistil zo seba a potom som už nebol hladný vôbec. Naučil som sa žiť z energie. Poznáš meno Peter Starec? Počul som. Peter Starec je to z východu, z Košic, chalan, taký 40-ročný. Môj kamarát chodí asi raz za 2 týždne tu na do dediny Ľubela a učí ľudí, ako sa žije iba z energie. Tento chlapec, ja ti poviem teraz, dobre počúvaj, 5 rokov nejedol nič. 5 rokov nejedol nič. Žije z energie, vypije denne 3 kávy, 2 deci vody a nie je nič. Ja som s ním bol tam týždeň na tej Ľubeli, na tom zariadení, nepotrebuje nič. A mám to vyskúšané na sebe, ja som nejedol mesiac. A nie je problém. Po tom mesiaci som už nemusel jesť vôbec. Človek sa dá vyživovať energiou. Nemusí jesť. Dobre, ďakujeme. Dáme si Ľubo prestávku. A nemáš poznatky o tom, či nie je Korda v ochranke prezidentskej? Možno by ho zakamuflovali, ale Korda má blízko k týmto kruhom. Ale možno počúvaj, možno na tom zozname. Možno koštuje chlast Kiskovi. Vieš, ako niekedy mali panovníci takého, čo koštoval. Taký ten štartér, vieš? Že, áno, či to nie je otrávené. Áno, štartér mafiáni, že naštartovali autíčko. Tak ochutnávač. Možno to bol profesionálny ochutnávač, aby sa teda hlave pomazanej nič nestalo. Tak možno, že Korda chudák je takýto utajený ochutnávač. To by neprekvapilo. Veď Kiska je s hrybom jedna ruka. No, keď ochutná toľko chlasto, tak sa nečudujete, že mu príde zle. Dáme si krátku prestávku. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak vítajte do poslednej časti dnešnej informačnej vojny. Ľubo, a už máme aj telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pri telefóne vysídem Zuzana. Vážením posluchačom, ak vaše sestry, manželky, dcery, kamarátky a známe sú bez vtáka, tak ste na tom podobne ako ja. A gratulujem vám. Poznal som v živote dve ženy, ktoré boli vlastne preoperované na mužov. Nepoznal som ich úplne zblízka, ale chovali sa decentne a nechodili ako z bubnu mazeráce a nedávali to najavo všetkým, že aha. A proste takých ľudí považujem za úplne normálnych, bežných, ale kto si robí na tomto reklamu, tak s tým úplne nepochodí. Ďalšia vec. Tie americké sankcie, ktoré rozhadzujú po celom svete, ako sa im páči, by mali mať hodnotu tej, pokiaľ by bola vo svete demokracia a sloboda, by mali mať hodnotu tej grecky, čo nechala tá tisková posadka v lietadle, pretože vyvíjajú na krajine okolo seba obrovský nátlak a jednajú proste ako nesvojprávny. A ešte by som chcel pogratulovať vyšetrovateľom a tým policajtom znaky, pokiaľ si takto robia prácu, ako teraz posledné dni predviedli, tak to je na prospech spoločnosti, ale pokiaľ majú posluhovať pri tom, aby udržali ľuďom jazyk na úzde, tak toto nie. Pekný večer. Dobre, ďakujeme. No ešte to počkajte, ešte nie všetkým dňom koniec, ešte ide prokuratúra a súdy, takže ako ešte neskončili. Ľubo, si tam? Áno, samozrejme, pozorne počúvam. Dobre, prišiel nám e-mail
od Karola. Píše, že vo štvrtok som sa vrátil z Juhoafrickej republiky, lietam často, ale v Afrike som bol prvýkrát. Odlietal som z Port Elizabeth cez Johannesburg a pristal som na letisku v Mníchove a pokračoval som letecky do Viedne a odtiaľ vlakom do Českej republiky. Na letisku v Mníchove sme išli cez koridor, v strede koridor stalo 6-7 nemeckých agentov v civile s batožinou, ktorí sa tvárili, že sú turisti. Ako náhle sme prechádzali okolo nich, začali zastavovať jednotlivých cestujúcich, legitimovali sa plackou, ktorú mali mali zavesenou na krku a schovanou pod oblečením. Začali sa ma vypytovať otázky, ako na čo som bol v Afrike, koľko som tam bol, v ktorých mestách, kde pracujem, či mám potvrdenie o zamestnaní, na čo som sa vrátil. Až keď som sa preukázal kartou zamestnanca, nemecká spoločnosť posúvajúca z Českej republiky, tak mi vrátili doklady a povolili mi pokračovať ďalej. Celé to trvalo asi 10 minút. Pripomínam, že som mal víza. Možno aj z tohto prípadu je možné usúdiť, že sa vzťah k imigrantom mení aj v Nemecku. Dáme ďalší telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, to je Igor do Záhoria. Môžem hovoriť? Nech sa páči, hovorte. No, ja by som sa ešte vrátil na začiatku, čo ste spomínali, Tesco. No a skúšal som taký, v svojom čase taký protest, keď to urobili v veku v Bile, tak som urobil tak, že som naložil plný košík tovaru ako baráky veci a nehal som to tam v predajni a išiel som sa sťažovať teda na vedenie, že to je môj protest proti tomu vyradeniu Zemavek. Aj som to volal potom na časopis, ako ja som bolo leto, takže tam dokopy nikoho nebolo, ale toto by bola možnosť, ako utvoriť taký protest, že sa nenehať ako opinkávať, lebo ono to teraz vyradia z týchto predajní, potom sa pôjde ďalej a ďalej a keď si to necháme ľúbiť, tak za chvíľu pôjdu po podstate veci, že sa Zemavek ako ukončí, alebo aj vaše vysielanie. A keby to urobilo nejaká partia ľudí, ktorí by to robila, tak oni by tento tlak neudržali. Oni majú problém s pracovnou silou a keby im ten tovar do košíkov dali, a nehovorím to, že keby to bol mrazený, ja som tam zatiaľ mrazený nedával, lebo to by museli sa hneď ako robiť, tak by sa s tým dalo niečo robiť. A ešte k tomu, čo sa spomína teraz ten tlak ako z tých mimovládok, tak stačí si pozrieť Serešov prejav, neviem, kde to bolo, nedávno som to na internete počul, že o čo sa bude zasadzovať. Takže myslím, že veľa peňazí priteklo týmto mimovládkam a oni sa musia činiť, čiže oni to, ako je ich job. Čiže tam by som to asi videl, to hlavné. Ako, tam som spomínal, že čo sa všetko pokašľalo a čo treba urobiť. Asi to viete lepšie, ako ja. Takže takto. Myslím, že by sme sa mali dať trošku viac dokopy a dať im to vyžerať týmto obchodným reťazcom a keby 20 ľudí prešlo 10 tesiek alebo koľko, tak sa zbláznia tí chlapci, tí manažéri tam a tí by sami urobili tlak na to, že nech im nešibe tomu vedeniu. Pekný večer. Dobre, ďakujeme. Ono takto, títo sliniečkári sú, nie ich veľa, ale sú dobre zorganizovaní a bohužiaľ my organizovaní nie sme veľmi dobre, skoro nejako. No a potom to tak aj dopadne, ale ja osobne neviem, ako nevidím koniec sveta, že Tesco to vyradilo. Môžete si to inde a nakúpiť. Pozrite sa, ja do Bily nechodím, aj do Lidlu nechodím. No tak čo, ako to, každý nech si to robí ako chce, a keď chceš chodiť, tak choď. Keď to chceš tam vyložiť nákup a zaplniť košík a odísť, tak to urob, nie to je to ako 30. Ale treba sa k tomu nejakým spôsobom postaviť a nie byť ľahostajný, lebo tu ide o to, že viete, ono, Lubo často spomína ten film, tú idiokraciu. Ono, pokiaľ korporácie vám budú diktovať, čo môžete a nemôžete, aká má byť spoločnosť, tak potom kde sme? Toto mi vysvetlite. Kde sme potom? Aký je rozdiel medzi vedením Teska a ja neviem, nenávideným, dodneska nenávidíte 300-400 rokov
čo boli nejakí maďarskí šlachtici na Slovensku a vykoristovali ľudí. A hovorili im, kedy čo má robiť, ako si to má mysliť a čo má, ako, a jak skákať. A aký je medzi nimi rozdiel? Žiaden. Žiaden nie je medzi nimi. Hej, takže treba sa pozrieť na to, čo dnes sa vám deje. Hej, v prvom rade nie je to, čo sa tu dialo pre 400 rokmi, ale neverím, že na to treba zabúdať, ale toto nie je o ničom inom. Hej. Keď vám niekto začne diktovať, kedy máš ísť spať, čo si máš myslieť, čo máš čítať, čo máš počúvať, čo máš pozerať. Byť sme naspäť pred 89. A to už ani nerobí nejaká strana komunistická alebo nejaký Danko, ktorého si tam zvolili ľudia. Nie, to robí korporácia, ktorá to robí za naše peniaze. Dáme ďalší telefón a dobrý večer. Haló? Áno. Dobrý večer. Môžem? Nech sa páči, hovorte, jasne. Dobrý večer. Pozdravujem vás v štúdiu. Ja by som len chcel ohľadom toho, že sa už dneska uvažuje o budúcich voľbách 2020. Takže sú dve možnosti. Buď táto vláda so všetkými korupciami a všetkým, čo teda tam bolo, so všetkými kauzami. A potom tá druhá možnosť, a teda aj oligarchiou, a tá druhá možnosť, tam to nebude ináč v tomto bode, to bude druhá oligarchia, iné druhé kauzy, ale myslím, že dôležitý je porovnať druhý bod. Zatiaľ, čo pán Matovič sa prehrňa v peňaženke Roberta Fica, zatiaľ Robert Fico s odretými ušami, s ministrom financií Kažimírom aj tou vládou, lepia diery po Dzurindovi a Miklošovi Radičovej do dnešného dňa. Takže financie Slovenska sa dali do poriadku, ale o tom sa nehovorí. Zatiaľ, čo tá druhá možnosť voľby Slovákov, tam dojde k demontáži, finančnej demontáži štátu absolútnej. Možno, že aj k nejakému vypredajú, pretože budú im chýbať peniaze. A ešte by som chcel povedať jednu vec. Čo sa týkalo SDK, už ste ho spomenali dnes. V roku 2012, keď sa hovorilo práve o tom, o tých kontách SDK vo Švajčiarsku, tak Robert Fico v televízii, je to určite niekde v archíve, povedal. Zo Švajčiarska sme sa dozvedeli také informácie, že sa bojím o svoj život. To povedal predseda vlády v roku 2012. A vôbec sa nedivím, že mu ponechávajú ochranku, aj keď už nie je predsedom vlády. Myslím si, že určité indície oni vedia o nich. Takže ja len toľko som chcel povedať. Dobre. A chcel by som ešte pozdraviť tých, ktorí tlieskali a kričali, že dosť bolo Fica. Chcel by som ich pozdraviť. A opýtať sa, Slováci, kedy budete už konečne v obraze. Do počutia. Ďakujem. Ďakujeme. To bola agitka, alebo čo to bolo? Názor, tak necenzurujeme. Nie. Môže sa každý vyjadriť. Nie, že ktorý môže byť a ktorý nie. Mne len teraz v tejto chvíli napadlo, že naši herci sú ešte lepšie ako americkí. Neviem, či v tom, ako hrajú, to nebudeme hodnotiť. Ale teraz aj v súvislosti s týmto pochodom aj títo organizátori a niektorí herci Slovenského národného divadla vyzývali, že poďte, áno, ide o vraždu, ale tá myšlienka, nevieme, kto je objednávateľ. Tak nevieme, ale americkí herci by už mali od 63. permanentne sa dožadovať, kto bol objednávateľom vraždy Kennedyho. Len Lee Harvey Oswald to sám urobil a strieľal. Takže oni dodnes nevedia, kto bol objednávateľ a netrápi to amerických hercov. Ich trápi my, tu ich trápi Trump. A ako vidieť, našich hercov to trápi, kto je objednávateľ. Ja dúfam, že buď sa to vyrieši, alebo ich to tiež bude 40 rokov trápiť, alebo koľko. Len hovorím, že títo americkí herci sú tak zbabili, že oni by mohli dodnes protestovať, kto bol objednávateľom atentátu na Kennedyho.
Martin nám píše, že dovolím si nesúhlasiť, pravidlá by to mali platiť na všetky rovnako, teda ale nekupovať nemôže byť riešenie, takisto ako v prípade tej tzv. Cenzúry. Tí samozvaní ústavní právnici, ktorí nedokážu odlíšiť tlačoviny od rajčí, nemajú pravdu v tom, že ústava je predpisom len pre verejnú moc. V prípade ustanovenia o cenzúre nie je v ústave žiadne také obmedzenie, ba práve naopak to ustanovenie cenzúra sa zakazuje, má povahu skôr všeobecnej platnosti a svojou povahou pripomína dodatok ústavy Spojených štátov o zákaze otroctva. Ten zákaz má pritom všeobecnú platnosť a týka sa teda aj súkromných osôb. Čo sa týka toho prípadu v Anglicku, no už spomínate si, ako tam zavreli ľudí do väzenia na 4 roky za obyčajný príspevok na Facebooku. No aj tú starú dôchodkyňu navštívili potom policajti, keď si dovolila pri Hyde Parku iba poukázať na to, že bubuši porušujú nejaké predpisy. Dobre, nepodpisuješ sa, tak to máš blbé. Jozef píše, že aj nebola na internete informácia, že v tom lietadle sedel aj Korda, ktorý to mal hlavne otičkovať, ešte aj americký vlastenec Hríb. Neviem, to som tiež počul, že tam pišta bol, ale neviem. Zaujímavé je, že nie je na tom zozname, ktorý oficiálne teda vlastne poslali z prezidentskej kancelárie, tak je to potom čudné, keď tak naozaj tam neboli a to sú len také dohady a vymysly, alebo tam boli a oni klamú. Čo zase, to by nás neprekvapilo, že z prezidentského paláca klamú. To by zase nebolo až také, že sme ich považovali za morálne autority a určite by sa nedopustili žiadne. Možno Hajtová zabudla niečo, ako to sa môže stať. Ako to... Môže, no tak má toho veľa, je prepracovaná, nemôže každé meno si pamätať, ale hovorím, nikdy to nebol žiaden problém, pretože ja, čo som zažil služobné cesty, vždy bol k tomu taký bilten maličký a tam boli všetci uvedení, aj vrátane ochrankárov, tam bolo všetko, tam boli všetky mená, novinári, podnikatelia, politici, ešte aj meno pilota, všetko. Takže neviem, kde je problém, že či je ten zoznam úplný alebo neúplný. No, uvidíme, veď spýtame sa, za to nič nedáme, keď sa ich spýtame. Milan nám píše, dovolím si pripomienku k inkvizitorskej hombe na Zemavek. To, čo má štve na celej veci, má pár pohľadov, to všetko bez ohľadu na to, či ide práve o Zemavek alebo akékoľvek iné médium. Za prvé, sloboda prejavu a tlače bola jedna z mála fungujúcich vecí, za ktoré som sa snažil bojovať v roku 89 a neobolševici neznesú, aby nám aspoň toto malo fungovať. Po druhé, súdružka Kernová vedie stránku, ktorá má názov o médiách, mala by sa profesionálne tešiť, keď sa médiám darí a nie byť podporovateľkou či iniciatérkou ich potopenia. Vidie je v bestatus. Toto je váš problém mnohých, nie všetkých, lebo niektorí ste rozumní, ale tí, čo ste menej rozumní, a vy beriete Mirku ako relevantnú a potom máš problém, vieš, ako to je. No a keď to je ako keď ti 5-ročné dnesko niečo začne vysvetľovať a ty sa začneš s tým dohadovať. No, tak vieš, ona je často citovaná v médiách, vystupuje aj v televízii. Nemusíme vybrať jak relevantnú. Jednoducho má mediálny priestor. To znamená, že má vplyv na ľudí. Mnoho ľudí tomu môže podľahnuť. Nám môže byť násmiech, pochopiteľne. Ale tým, že má ten mediálny priestor, má to, má tie podmienky, aby sa mohla vyjadrovať a ovplyvňovať ľudí, v tom spočíva jej, dá sa povedať, mediálna sila, hoci pre nás je ako bezvýznamná. Ono na druhej strane, keď bola skutočná novinárka, tak argumentačne, veď ona píše blogy, tie sú v denníku N, tak ju nemusí trápiť, že kde sa to predáva, lebo sloboda prejavu, sloboda tlače. A jednoducho ona by argumentačne povedala, že sú tam také a také nezmysly, tak ako svojho času bola debata, kde bol Havran, kde bol Smataná a bol tam aj Tibor Rosta. Zasedeli, boli tam ľudia, jasné, že 3/4 tých návštevníkov boli Havranov fanklub, takže smiali sa vtedy, keď to bolo potrebné a naopak zase boli vážni, keď to vyhovalo Havranovi. A tam bola debata a tam prišiel Smataná, zobral si jednotlivé čísla, teraz poukazoval na veci, ktoré sa jemu nepáčili, Rostas mu zase oponoval. A to bola debata, a nie že zakážeme niečo, pretože oni sa oháňajú totalitami, oni sa oháňajú predchádzajúcimi režimami a hovoria čosi o európskych hodnotách, o slobode. A zakazovali by názory, ktoré im nevyhovujú, zakazovali by časopisy, veď
v tých časopisoch, tak ako to navrhoval aj Václav Klaus mladší, pokiaľ ide o Facebook. Tam nie je návod na genocídu, výzvy, že treba niekoho vraždiť, alebo príkazy, že tam sú len názorovo odlišné postoje, iné fakty, iné stanoviska. Kto chce, nech si to číta. Kto nechce, nech tomu neverí. Ale prečo to zakazovať a poľovať na knižnice? Dá si námahu Kernov aspoň vidieť, ak je vyťažená. Ona chodí po knižniciach, že či je v Pezinku v knižnici, či je na Lavrinskej v Bratislave a či je tam taký týždeň a nie. A teraz robí poľovačku na knižnice. Predtým Hvorecký robil poľovačku takýmto štýlom, že ja neprídem tam, kde bol Zem a vek a vyhrážal sa. A toto vydieranie, vyhrážanie sa, veď oni sú úbohí ako výpalníci. Ja Hvoreckému samozrejme chcem odkázať, že tu bol Zemavek, takže sem ani nepáchni. Ešte on by ani neprišiel, lebo však, ja, je zbytočná je to, debata to je, s nami. To je vzájomné, to je v poriadku. Ale my ani netužíme po debate s ním, ako priestor by mal, ak by chcel, že ja vám tam chcem argumentačne vyvrátiť, čo ste hovorili ten a v ten deň, nech sa páči, môže. Ale zase my sa od neho nič relevantné nedozvieme, takže ako... Ten priestor je zrejme zbytočný, ale my sa nebraníme, keby silou mocou Šimečka zavolala. Ja to vašim poslucháčom vysvetlím. Alebo Duleba. Raz sme mali Dulebu, odvtedy už potom nikdy, ale to nie je náš problém. To je ich nie, problém. To je vina poslucháčov, že Duleba už nechce prísť, takže to je v poriadku. A už som to vravel nieraz, že prečo. No ešte jedno prečítam od toho Milana. Píše, že po tretie, toto všetko sa deje v čase, keď slniečkársky poloboch skoro súdruh a skoro žid, úžerník a viacnásobný podvodník, festivalový táraj a smutnou zhodou okolností prezident Slovenskej republiky rozpráva vo svojej svetlej chvíľke na pôde OSN o slobode tlače a prejavu. A Milan, toto si vystihol, môj zlatý, veľmi, ale veľmi... Včera presne. Sme o tom presne hovorili a náš poslucháč to vystihol. Čo nám predvádza za frašku, kde si v New Yorku reční a tuto jeho noh sledí a obdivovatelia a pometený fanklub ide zakazovať a prikazovať knižniciam, čo môžu a čo nemôžu. No, a toto ľudia píšu, ak sa dozvedeli od nás. Dobre, ďakujeme. A niektorí možno aj od Benčíka z denníka N. Neviem, ja nebudem to čítať, lebo zase, aby títo ľudia nemali problémy. A píše nám ešte k časopisu Zem a vek a píše nám Jan. Ja som mal o časopise Zem a vek len nejaké matné tušenie, to sa zmenilo, až keď pred pár mesiacmi tento časopis vyradila Bila. Celý ten hype a hate, čo sa následne v slovenskej spoločnosti zdvihlo a donútilo si ten časopis kúpiť a prečítať. Odvtedy na nedám dopustiť jediný časopis, ktorý som kedy v živote prečítal komplet celý od začiatku do konca. Isté články sú od rôznych autorov, teda sa dá s nimi súhlasiť viac či menej, alebo aspoň dáva čitateľom aj iný pohľad na vec a informuje o udalostiach široko ignorovaných inými médiami. Osočovania o šírení nenávisti, ktoré sa šíria hlavne na internete, sa absolútne nezakladajú na pravde. To skôr mainstreamové médiá šíria nenávisť k všetkým ľuďom, ktorí si dovolia mať iný názor, či už je to obyčajný bezvýznamný jednotlivec, predstaviteľ nejakého štátu alebo nejaký štát samotný. No takže áno, v poriadku, však keď to takto robia, tak ja som tu inak cez prestávku som sa toto so šéfom bavil o tom, že to je iba reklama toto. To je nič viac a nič menej. Dobrá reklama. Áno, ono to žiaľ niekedy v tých negatívnych veciach ako rôzne návykové látky to platí, že zakázané ovocie najlepšie chutí a väčšinou majú sklony k tomu pubertáci alebo tak nevyrovnali ľudia, ale v tomto prípade nejde o negatívne látky, no Karnová spol si to myslia, ale to, že keď niečo zakazujete, takisto ako v predchádzajúcom režime, keď bol, si pamätám Orwell, jak sa šíril, takže ako, a nebol problém, no tak jasné, že nebolo to úplne ľahké sa k tomu dostať, ale práve to motivovalo ľudí, že šíriť tieto veci. A oni, ktorí kritizujú ten predchádzajúci režim a tvrdia, že sú tou novou kvalitou, sa presne dostali do tohto štádia. To, čo si hovoril, že neprečítam to, aby nemali tí ľudia problémy, svojho času Hlas Ameriky alebo Slobodná Európa čítavali, že kto podpísal chartu, kto podpísal niekoľko viet a
keď prečítali tie mená, tak tí ľudia potom mali problémy na pracovisku, alebo nemohli vycestovať, alebo jednoducho diali sa im určité veci. No a teraz sme v tomto štádiu. No, to bolo tak hlúpe ináč z tejto západnej propagandy. Oni tým ľuďom vyrábali problémy. Lebo jasné, že to monitorovali eštebáci. Učili sa od tých v 40. rokoch minulého storočia, vyrábali obete. Vyrábali obete a potom ich vlastne použili, že pozrite, toto sú tí, ktorí sa za vás obetovali a havloidi a celá tá charta. Ale vrátim sa teda k tomu už len na záver. Takže dnes sme v tom štádiu, že nehovorme mená, aby tí ľudia nemali problém. Lebo dnes som čítal v jednej takej reakcii, že a to bolo dokonca, to bola reakcia na Zem a Vek a v Tesku a Jan Levoslav Benčík tam dával také nejaké dieťa, ktoré plače. A teraz nechťať som sa teda dostal aj na tú jeho stránku a tam bola teda taká reakcia, ináč citáty tam boli, monitoroval zrejme, ale ešte dávnejšie z Infovojny, keď sme sa rozprávali o Benčíkovi. Tam sme spomínali, že ľudia majú problémy v práci. A jeden taký naivný tam písal, že koho už len vyhodili z práce, alebo kto mohol mať problémy. No tak keď sa to pýta taký tlk, ktorý na všetko prikyvuje a mu vyhovuje tento systém, tak jasné, že takéto niečo nezažil. Takže áno, žiaľ, nemôžeme hovoriť mená, ani nehovoríme a neuvádzame, takisto môže byť oponentúra, že to môžu byť aj vymyslení ľudia. Nie, nie sú vymyslení ľudia, ktorí k nám píšu a reagujú, ale nebudeme uvádzať ich mená a ich skúsenosti uvedieme, pretože áno, mali by problém, pretože tá slobodná spoločnosť totiž to nefunguje. Tam ste to dopracovali, že to takto vyzerá. Nie títo ľudia, ale tí, ktorí obhajujú tento systém a vyhražajú sa a jedným dychom hovoria o slušnom Slovensku. Mária nám píše, že osobne som zazrela fotky Krpelana so Strižincom pri prehliadke Mexického paláca. Rovnako je isté, že tam bol aj hríb s kordom. Zoznam je neúplný. Mexický zájazd zostane pamätným. Ale to je dobre vedieť, že je neúplný, veď ako my sme, snáď ste čakali niečo iné od nich, alebo čo ste od nich čakali? Nejakú úprimnosť? Avšak ale dobre, veď my máme takisto čas, ako majú oni a môžeme sa dohadovať. Veď. Jozef nám píše, veď tá Hajtová, či ako sa volá, tam tiež bola, až tiež lietalo, ťažko si pamätá, kto tam vôbec bol. A tak ale museli mať zoznam nejaký, takže... Aj keby v opitosti si už nepamätala tých ľudí a sa jej to zlievalo všetko, tak ako ten zoznam je vopred pripravený, aj sa kontroluje a aj sa z neho škrtá, keď niekto zo zdravotných dôvodov, alebo ho niekto nahradí. Takže nech sa netvária, že nevedia, nemajú úplný zoznam, kto s nimi cestoval. Toto poslucháčka píše, že Zemavek časopis prvýkrát videla v čakárni u zubára a lekárov aj špecialistov a je tam stále. Takže... Ale netreba povedať tie ordinácie, lebo nabehne tam Kernová a zoberú im licenciu. Popíšel, tak jak knižnice poudávala po celom Slovensku v tom svojom príspevku, kde v ktorej knižnici je, nie je, tak je schopná ísť ako tieto benčikovské metódy. A oni sa ešte tvária, že to sú nejaké nezmyselné výhrady voči ním. Takto udávať, chodiť, špicľovať a vydierať týchto ľudí a likvidovať ich ekonomicky alebo profesionálne. A oni ešte aj spokojne spávajú. Takže o akom svedomí sa tu bavíme alebo o niečom, o takejto chimére v prípade týchto bytostí. Netreba zabúdať, prosím vás, na jednu vec. Toto nie je útok Kernovej predsa na časopis Zemavek. Ja viem, že to všetci tak vnímate a sloboda slova a ja neviem čo. Nie. Toto je útok Kernovej a jej podobným slaboduchým bytostiam na vás. Lebo ona vám chce určovať, čo máte čítať, počúvať, pozerať a čo si máte myslieť. Musíte pochopiť, že základ je tento. Ona tebe chce povedať, ona tebe chce určiť, čo ty budeš, môj zlatý alebo moja zlatá, čítať. Nie, že Zemavek. Hej. Ako to je len prostriedok. Tu je cieľ, donútiť teba, čo môžeš a čo nemôžeš. Čo máš a čo nie. Za bolševika bol taký úrad SÚTY, Slovenský úrad pre tlač a informácie. Takže ona to nahrádza teraz a jej spolu kolaboranti nahrádzajú tento úrad, ktorý bdel nad tým, čo kde vyšlo a keď niekto niečo napísal. Ja som tu len taká perlička. Veľký problém mala bývalá šéfka na zahraničí, čo bol ešte denník ľud,
a to bolo začiatkom 89. ešte to všetko fungovalo, a napísala nechtiac, že Sovietsky zväz nie odzbrojuje, ale ozbrojuje kvôli tomu písmenku D. To jej pomaly hrozil vyhazov, že ju vyhodia z redakcie. A na to tlačil Suty, že to bol zámer. No a silou mocou sa im to vysvetľovalo, no silou mocou. A naozaj to nebol zámer, nebola taká disidentka, že naschvál to tam dám a uvidím, čo sa stane. Ale tedy boli iné technologické postupy a problém obťah strany sa posielal. Tam boli tie články z tlačiarne a tam sa stala chyba. Niekto si to nevšimol, to sa kontrolovali v podstate každá tá stránka novín, tomu sa hovorilo, keď prišlo z tlačiarne obťahy a teraz sa čítali. No a niekto si to nevšimol. Takisto nie disident, len bolo toho veľa večer pred uzavierkou, určitý stres. A to, že Sovietsky zväz ozbrojuje, no tak to sa pomaly vnímalo a to bol 89. Dnes, našťastie sa to podarilo, ani na Suty neboli úplne vymastené mozgy. Ja sa obávam, že Kernová, keď bola, tak je tam najväčšia súdružka a to je horší prípad ako tí, ktorí sedeli na Suty. No a mala problémy, mala nejaké napomenutia alebo čo, ale nevyletela z práce. No už bol 89. ďalšia vec, ale pre písmenko. Ďakujem všetkým poslucháčom, ktorí ste napísali, že kde ste o nás počuli. Lebo ja ti veľmi pekne ďakujem, prajem ti pekný víkend. Ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom, takisto želám príjemný víkend a v pondelok sa znovu počujeme. Príjemnú dobrú noc, do počutia. Ďakujeme, ja poslucháčom ďakujem za podporu, ktorú ste nám aj tento mesiac prejavili a zajtra vám prajem teda pekný víkend. Ja bohužiaľ za drenom musím zajtra sťahovať štúdio Juh, ale v pondelok už pôjde z nových priestorov vysielanie. Ešte raz vám prajem pekný víkend a samozrejme šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.